Želám vám príjemný dobrý večer, vážení televízni diváci. Vo štvrtok 8. decembra sa v týchto priestoroch Mestského úradu konalo v poradí 17. riadne zasadnutie Mestského zastupiteľstva, ktoré malo na programe rokovania takmer 20 bodov, medzi nimi napríklad návrh programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2017 a roky 2018 a 2019, ako aj návrhy rozpočtov mestských obchodných spoločností či návrhy rozpočtov príspevkových a rozpočtových organizácií. Pardijovská televízia vám z tohto rokovania pripravila záznam, ktorý vás teraz pozývam sledovať. Príjemný dobrý večer. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení hostia, dámy a páni, v zmysle ustanovenia paragrafu 12 odstavec 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov a článku 6 bod 1 rokovacieho poriadku otváram 17. riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva, na ktorom vás všetkých vítam. Zároveň mi dovolte, aby som na dnešnom zasadnutí privítal hosti, predovšetkým pána prednostu okresného úradu, pána inžiniera Bujdu, riaditeľov obchodných spoločností, mestských podnikov, inštitúcií, zástupcov médií a občanov nášho mesta. Pane poslankyne, páni poslanci, poprosím vás teraz o vašu prezentáciu. Prosím, prezentujte sa. Konštatujem, že je prítomných 20 poslancov. Moment, Andreju tu je? Áno? 21. Konštatujem prezentovaných 22 poslancov. Mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné. Dámy a páni, z dnešného rokovania Mestského zastupiteľstva ospravedlňujem pána viceprimátora Savčinského, ktorý je práce neschopný, pána poslanca Mihaľa, ktorý je na zahraničnej pracovnej ceste. Za malú chvíľu dojde pán Slavomír Hudák. Návrh programu 17. zasadnutia Mestského zastupiteľstva ste obdržali elektronicky spolu s pozvánkou. Pred začiatkom rokovania vám bol rozdaný doplnok bodu číslo 7, návrh nakladania s majetkom mesta. Keďže už ešte pred začiatkom vznikajú okolo toho polemika, zaraďujem ho, ale poprosím vás, venujte tomu náležitú pozornosť, ak to má byť tak, že máme mať s tým problémy, tak pochopiteľne to radšej upustme od schválenia. Rovnako dodatok bodu číslo 8, ktorým je návrh nájmu nehnuteľného majetku. Dámy a páni, sú nejaké pripomienky k tomuto návrhu dnešného rokovania? No prosím, ak nie, prosím, hlasujte o schválení programu 17. rokovania Mestského zastupiteľstva. Prosím, hlasujte. Dámy a páni, program dnešného rokovania sme schválili, 22 poslancov za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že program teda sme jednohlasne schválili. Pokračujeme tretím bodom programu, ktorým je voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov a zapisovateľky zápisnice. Odporúčam, aby návrhová komisia pracovala v zložení pani poslankyňa Kučová, pani poslankyňa Marková, pán poslanec Pasternák, pán poslanec Andreju a pán poslanec Jakub. Ak nie sú nejaké pozmeňujúce návrhy, prosím, hlasujte o zložení návrhovej komisie. Hlasujte. Návrhovú komisiu sme zvolili, oni už zaujali svoje miesto v rokovacej sále, poprosím si, aby zo svojich... Áno, sú tam všetci. Takže poprosím, aby ste si zvolili predsedkyňu, respektíve predsedu návrhovej komisie. Dobre, overovateľmi zápisnice dnešného nášho rokovania budú pán poslanec Bochňa a pán poslanec Hudák. Obidvaja ste vpredu, tak sa mi hneď hodíte. Zapisovateľkou ako tradične pani inžinierka Elena Volčková. Dámy a páni, štvrtým bodom programu je informácia o kontrolné plnenie a uznesení Mestského zastupiteľstva v Bardejove. Informáciu ste obdržali elektronicky spolu s pozvánkou na dnešné rokovanie. Dámy a páni, rozprava. Skúsime prehodiť.
Nehlási sa do nej nikto, návrh na ukončenie rozpravy. Hlasujte. Rozprava ukončená. Poprosím návrh na uznesenie. Áno, pani predsednička, pani poslankyňa Kučová. Vážený pán primátor, dámy a páni, návrhová komisia predkladá uznesenie k materiálu číslo 4. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie informáciu hlavného kontrolóra mesta o kontrole plnenia uznesení mestského zastupiteľstva číslo 55 až 79 z roku 2016. Dámy a páni, hlasujete o tomto uznesení? Uznesenie schválené. Ďakujem pekne. Piatým bodom programu, ktorým je správa o výsledkoch kontrol hlavného kontrolóra, správa prerokovaná na zasadnutí Mestskej rady, ktorá jej odporúčila predložiť na dnešné rokovanie Mestského zastupiteľstva. Dámy a páni, rozpráva, nech sa páči. Návrh na jej ukončenie. Hlasujte. Nech sa páči, návrh na uznesenie. Predkladáme návrh na uznesenie k materiálu číslo 5. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie správu o výsledkoch kontrol hlavného kontrolóra za obdobie september-október 2016. Ďakujem. Prosím, hlasujte. Aj toto uznesenie sme schválili. Ďakujem pekne. Dámy a páni, šestým bodom dnešného nášho programu je zámer transformácie systému nakladania s komunálnym odpadom na území mesta Bardejov z externej formy na formu v priamom riadení mesta. Návrhy boli prerokované v príslušných komisiách, boli prerokované na rokovaní Mestskej rady s odporúčaním prerokovať a schváliť zámer transformácie nakladania s komunálnym odpadom, tuším podľa varianty 2. 1, pardon, 1. Tak. Takže, dámy a páni, poprosím teraz pána prednostu, pána inžiniera Popiaka, aby návrh krátko uviedol. Vážené dámy a páni, ja sa pokúsim stručne, pretože to podstatné je napísané v zámere, uviesť asi to, že viac ako 9-ročné skúsenosti nás presvedčili najmä v poslednom roku o tom, že rôzne opatrenia, ktoré sa v priebehu hľadali na to, aby v prvom rade ekonomická situácia a v dôsledku toho aj potom otázka kvality vykonávaných služieb pri zabezpečovaní verejnoprospečnej činnosti likvidácie tohto komunálneho odpadu dosiahla lepšiu úroveň, nás teda presvedčili o tom, že hľadáme riešenie, ktoré spočíva v tom, že chceme mať priamy dosah teda mestské zastupiteľstvo a jeho orgány na riadenie tohto procesu. Preto po teda rôznych analýzach a odskúšaní rôznych teda nástrojov, ktoré by zmiernili tie negatívne dôsledky, ktoré v priebehu spomínaného obdobia sme mali, navrhujeme využiť alternatívu číslo 1, ktorá, tak ako je aj uvedené v tomto zámere, prináša najmenšie ekonomické dopady na zabezpečovanie činnosti po zmene termínu. Zabezpečuje nám priamy dosah na majetok akciovej spoločnosti, ktorý je nevyhnutný preto, aby tá činnosť, tak povediac, z večera do rána mohla byť zabezpečovaná cez 100% akciový podiel mesta Bardejov v tejto spoločnosti. Alternatívu 2 nepopisujem priamo, ale je tam vlastne uvedené to, že je to taký krajný variant, ak by zlyhali všetky možnosti využitia iných spôsobov riadenia tej činnosti. Samozrejme, dôležité, okrem iného, ale najdôležitejšia je tá otázka, že varianta číslo 2 si vyžaduje priame teda dopady na rozpočet mesta. Taká zásadná posledná moja informácia je v tom, že využitím varianty číslo 1 v podstate nedôjde k žiadnym právnym zmenám z hľadiska postavenia obchodnej spoločnosti, dôjde len zmene štruktúry akcionárov, tým, že následne v prípade schválenia na valnom zhromaždení, dôjde k postupným teda úpravám a racionalizácii existujúcich zmluvných vzťahov, ktoré Ekobard akciová spoločnosť má s mestom Bardejov a samozrejme aj s inými subjektami. Takže asi to. Ďakujem pekne, dámy a páni. Rozprava. Nech sa páči.
Jasné všetko? Áno, pán poslanec, nech sa páči. Očakával som. Ďakujem za slovo. Ja len by som chcel poprosiť o doplnenie. My síce to materiály máme, ale proste ideme robiť vážny krok, nech teda aj verejnosť je uzrozumená s tým, čo vlastne tým, že kúpime my tie akcie, čo tým získame, hlavne teda mám na mysli tú budovu, hej, ktorú vlastne náš spoluvlastník teda tam v tých akcií financoval, je výstavbu. Hej. Čiže napríklad, či to, teda čo aj získame, a plus potom ešte takú doplňujúcu len otázočku, že či vieme štruktúru poľadavok a záväzkov, hej, súčasných ekobardu. Len toto. Ďakujem. Áno, pán prednosta, nech sa páči. Veľmi stručne, samozrejme, že otázku prezentácie pre verejnosť, akože nie z populistického hľadiska, ale z hľadiska nejaké povinné informovanosti urobím, ale prečo sme zatiaľ nevyšli s tým? Pretože ak zastupiteľstvo mestské vy schválite tento variant, musí prebehnúť ešte valné zhromaždenie Ekobardu AS, i keď samozrejme tie veci sú vopred prerokované, ale až po schválení by sme chceli vyjsť na svetlo Božie, lebo potom by to bolo teda. Čo sa týka štruktúry, máme informáciu, aká je štruktúra, je niekde na hranici do 240 tisíc, ale nebudem ja detaily, nechám aj slovo pre inžiniera Mikulu. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa ospravedlňujem, nech sa páči, pán poslanec Havrila, mal som ti udeliť priestor na faktickú. Pán poslanec, všetko toto, čo si požiadal, má všetko v materiálu, takže nič nové si žiadal. Dámy a páni, ešte sa niekto hlási do rozpravy? 50x200. Nech sa páči, faktická. Môžete sa dvakrát faktickovať, áno? Pán poslanec Havrila, ja to nepýtam pre seba, keby ste ma dobre počúvali. Je to vážny krok, ja som chcel, aby proste verejnosť vedela, pretože ja som mal včera telefonáty, jednoducho, že čo sa tu ide robiť. Chcem, ak teda ja som presvedčený, že toto je najlepšie riešenie, ale chcem, aby o tom bola presvedčená aj verejnosť. Ak nemáte zmysel pre demokraciu a diskusie, no tak, ale ja vám s tým nepomôžem, prepáčte. Nech sa páči, faktická. Mám zmysel pre demokraciu, ale nemám zmysel pre zbytočné reči, to je pozdňujem. No, aj to i ja musím povedať, že mám pocit, že z pána poslanca Filipa sa stáva hovorca mestského úradu. Pán poslanec, tým, čo ste pred chvíľou povedal, chcete povedať, že niečo robíme tajne a neinformujeme obyvateľov do mesta? Dobre, ja vám to neberiem. Poslanec má právo vystúpiť v rozpráve dvakrát, môže dostať plus 3 minúty, k bodu môže mať dve faktické poznámky. Ja vám ho neberiem, ale svoj názor si tiež povedal. Áno, nech sa páči, ešte pán inžinier Mikula, lebo myslím, že bola tam aj nejaká ekonomická. Myslím, tá štruktúra požiadavok. Áno, nech sa pohľadávok a potom pán vedúci oddelenia. Nech sa páči. Pár čísel. Zámer predpokladá s kúpou 66% akcií od spoločnosti Duha, 1 euro za akciu, čiže dopad na rozpočet priamy, na rozpočet mesta je 330 eur. Čo sa za to získa a čo na seba preberieme? Ekobard ako akciová spoločnosť má s mestom 8 zmluvných vzťahov, plus má zmluvné vzťahy s inými tretími osobami, takže preberieme na seba samozrejme všetky záväzky plynúce z týchto zmluv. Čo sa týka záväzkov a pohľadávok v štruktúre k uzavierke za tretí kvartál, teda k 30.9. mala spoločnosť Ekobard stav pohľadávok vo výške 98 138 eur. Z toho sú viaceré pohľadávky voči subjektom, ktoré sú buď v konkurze alebo v likvidácii, čiže nie všetky sú likvidné. Čo sa týka záväzkov, stav záväzkov k tomu istému dátumu je 241 776 eur, z toho najväčší záväzok je v prospech, teda voči spoločnosti Ekočergov AS. Nejedná sa ale o staré záväzky, všetky záväzky sú z roku 2016. Čo by sme za to získali, okrem týchto povinností, ktoré nám vyplývajú zo zmluv a zo záväzkov, spoločnosť Ekobard, hlavná štruktúra majetku nie je nejaká veľká, ale získavame za to asi približne 30% nádob všetkých, ktoré sú v meste. Získavame za to necelú polovicu budovy na
halu na separovaný zber, ktorú by sme mali v 100% vlastníctve po ďalšej transakcii majetkovej a získavame za to hlavne jedno zberové auto. Ostatné veci sú veľmi drobné, čiže toto všetko na jednej strane a na druhej strane nás bude stať 330 eur. Ďakujem, dámy a páni, predpokladám, že všetko bolo vysvetlené, takže dávam návrh na ukončenie rozpravy k tomuto bodu. Prosím, hlasujte. Rozprava ukončená, poprosím návrh na uznesenie. Číslo 6. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove po A berie na vedomie zámer transformácie systému nakladania s komunálnym odpadom na území mesta Bardejov v externej forme na formu v priamom riadení mesta. Po B schvaľuje zámer transformácie systému nakladania s komunálnym odpadom na území mesta Bardejov z externej formy na formu v priamom riadení mesta a postupovať podľa alternatívy číslo 1 tohto zámeru. Takže, dámy a páni, poprosím vás, hlasujme. Jednohlasne zdôrazňujem schválený zámer transformácie odpadového hospodárstva. Dámy a páni, hneď avizujem v januári mimoriadne rokovanie mestského zastupiteľstva, aby sme niektoré veci dopracovali, stanovili termín, kedy začíname, odkedy to bude fungovať a pod akým vedením a pod akou správou. Dámy a páni, pokračujeme s 7. bodom rokovania, ktorým je návrh nakladania s majetkom mesta. Návrh, respektíve návrhy prerokované na zasadnutí príslušnej komisie, následne na rokovaní Mestskej rady, ktorá odporúčila prerokovať a schváliť včítanie, je zaradený aj doplnok, ktorý som avizoval na začiatku rokovania. Poprosím teraz vedúceho oddelenia správy majetku pána inžiniera Moknackého, aby materiál uviedol. Nech sa páči, pán inžinier. Vážení poslanci, predkladám návrh nakladania s majetkom mesta spolu aj s grafickou prezentáciou. Čiže začneme bod číslo 1, zrušenie uznesenia mestského zastupiteľstva. Je návrh na zrušenie uznesenia číslo 57 z roku 2013, kde bol schválený priamy predaj pozemku za cenu stanovenú znaleckým posudkom vzhľadom k tomu, že nedošlo k naplneniu predmetného uznesenia komisia Mestská rada odporúča zrušiť uznesenie číslo 57 z roku 2013. Celý genézu máte uvedenú materiálu. Bod číslo 2. Výsledok obchodnej verejnej súťaže na predaj bytu na ulici Nový Sad 27 uznesením číslo 62 z roku 2016 bol schválený predaj bytu na predmetnom bloku D na ulici Nový Sad za vyvoľovaciu cenu 19 100 eur. V priebehu obchodnej verejnej súťaže bola doručená jedna ponuka od bytovej agentúry SKSRO Levocka 2 Prešov, ktorá ponúkla kúpnu cenu 21 567 eur. Komisia a Mestská rada odporúča schváliť predaj bytu za navrhovanú kúpnu cenu 21 567 bytovej agentúre SKSRO Levocka 2 Prešov. Bod číslo 3. Výsledok obchodnej verejnej súťaže na predaj rozostavaného objektu Senior Klub Bardejovská zabava v KU Bardejov. Kde bola vypísaná obchodná verejná súťaž na predaj predmetného objektu s vyvolávacou cenou 99 778. V priebehu obchodnej verejnej súťaže bola určená jedna ponuka, ktorá bola pre záujemcu HASPO SRO 5 Bardejov, ktorú ponúkol kúpnu cenu 99 778 eur. Komisia Mestská rada odporúča schváliť predaj rozostavaného obytu Senior Klub za túto cenu spoločnosti HASPO Slovenska 5 Bardejov. Bod číslo 4. Stanislav Majcher pod papierom 50 požiadal o odkúpenie časti pozemku pri svojom rodinnom dome. Predmetná časť pozemku sa nachádza na časti ulici Pod Lípkou a smerom pod Čipeňou horou. Komisia správy majetka uskutočnila tvaromestnú obliadku a projekovanie v Mestskej rade odporúča predaj novovytvorenej parcele o výmere 131 za cenu podľa znaleckého posudku o cene 12,90 eur m2.
Tento zámer bol zverejnený, prebehu 15 dní, nebola doručená žiadna protiponuka. Bod číslo 5, predaj prístupovej komunikácie do podiela spoluvlastníctva vlastníkom a užívateľom prevádzok bývalom areáli Snaha. Mesto je vlastníkom tejto prístupovej komunikácie v areáli vzhľadom k tomu, že mesto tam nevlastní žiadne objekty. Komisia Mestská rada odporúča predaj tejto predmetnej komunikácie vnútro areálu jednotlivým vlastníkom za cenu podľa znaleckého posudku, kde cena je navrhovaná 18,81 eur metr štvorcový. Komisia Mestská rada odporúča predaj tohto pozemku do podielov vlastníctva súčasných vlastníkov jednotlivých prevádzok. V prebehu 15 dní bola zverejnená tento osobitný zreteľ, nebola doručená žiadna protiponuka. Bod číslo 6, inžinier Vladimír Bil a manželka Marta Bartošov 160 požiadali odkúpenie časti pozemku pri svojej parcele. Dôvodom odkúpenia ich žiadosti je prekladka vodovodného potrubia, ktorá znehodnocuje pozemok smerom na Vimbark. Komisia Mestská rada odporúča predaj predmetnej časti pozemku za cenu podľa znaleckého posudku 5,50 eur metr štvorcový žiadateľom. V prebehu 15 dní bola zverejnená ponuka, neboli žiadne protiponuky. Bod číslo 7, Semancov Ladislav, 24, požiadal o prenájom časti pozemku, ktorý susedí s pozemkami pri prístupovej ceste. Komisia Mestská rada po tvaromestnej obhliadke odporúča prenájom predmetného pozemku za 1 eur metr štvorcový rok. V prebehu 15 dní bola zverejnená ponuka, neboli žiadne protiponuky. Bod číslo 8, Polospodárske družstvo podielníkov Bardejov, Jušov. Na základe výzvy zaslaným oddelením správy majetku o získanie a užívanie jednotlivých pozemok pre polospodárske účely. Po obliadke Komisia Mestská rada odporúča schváliť prenájom predmetných pozemkov na dobu neurčitú za nájomné výšky 2% z ceny pôdy a úhradom nájomného za 3 roky späť. V prebehu 15 dní bola zverejnená ponuka, neboli žiadne protiponuky. Bod číslo 9, Slovenský hydrologický ústav, Jeseniova 17 Bratislava, požiadal o prenájom časti pozemku na umiestnenie technického zariadenia na kontrolu kvality ovzdušia. Na základe tvaromestnej obliadky pracovníkov tohto ústavu bola vybraná lokalita v areáli základnej školy pod Vimbarkom, kde komisia Mestská rada odporúča prenájom výmery pozemku o výmere 12 m štvorcových za nájomné 120 eur ročne. Tento zámer bol zverejnený, neboli žiadne protiponuky, prebehu 15 dní. Bod číslo 10, prenájom nebytových priestorov v Hnedom priemyselnom parku. V súlade s schváleným memorandom o porozumenie vzájomnej spolupráci s investorom Rompa.cz Výškov sa plánuje uzatvorenie zmluvy najmä nebytových priestorov, na ktoré o celkovej výmere 4153 metrov. Komisia Mestská rada odporúča schváliť prenájom nebytových priestorov v Hnedom priemyselnom parku na prízemí o výmere 4153 metrov spoločnosti Rompa.cz v súlade so smernicou o prenájme nebytových priestorov. V prebehu 15 dní bola zverejnená ponuka, neboli žiadne protiponuky. Bod číslo 11, prenájom zberového vozidla spoločnosti Ecobart Bardejov. Mesto nadobudlo v zmysle zmluvy o poskytnutí podpory Environmentálneho fondu Bratislava zberové vozidlo MAN TGV s nadstavbou FAUN. Nadobudací cena je 227 500 eur. Komisia Mestská rada odporúča schváliť prenájom vozidla spoločnosti Ecobart za 1 euro ročne. Podľa zákona sme to zverejnili, na 15 dní prebehu nebola predúčená žiadna protiponuka. Bod číslo 12, Jan Maxim a bod číslo 3, Maria Mihaľová, požiadali mesto Bardejov zatvorenie nájomnej zmluvy v areáli Skleníkov, ktorý užíval bardejovský podnik BAPOS. Jedná sa o časti pozemku, ktoré neboli vlastnícke doby sporiadané z neochoty od predaja. Komisia Mestská rada odporúča uzatvorenie nájomnej zmluvy so žiadateľmi za 0,10 eur metr štvorcový ročne s úhradom nájomného za 3 roky späť. Bod číslo 14, Adrian Hauer, Komenského 31, požiadalo zmenu nájomcu v nájomnej zmluve, kde sa jednalo prenajatý mal jeho otec. Komisia Mestská rada odporúča zmenu nájomcu v nájomnej zmluve na Adriana Hauera, Komenského 31, za rovnaký podmienok, to znamená 2 eur metr štvorcový rok nájom. Bod číslo 15, odkúpenie cenných papierov, 66% akcií spoločnosti Ecobar, mesto Bardejova spoločnosti, ktorá duha,
Tento zámer mesta pri riešení nakladania odpadom ako hlavný cieľ potrebuje komplexne doriešiť transformáciu spoločnosti Ecobart na 100% akciovú spoločnosť a schválenie odkúpenie 66% akcií mestom Bardejov. Po prejakovaní komisii Mestská rada odporúča v súlade so zákonom 566/2000 o cenných papieroch a investičných službách odkúpenie od emitenta Ecobart Bardejov, cenné papiere kmeňové akcie na menu, podoba ceny papierov listine, verejne neobchodovateľné menovité hodnote 262 895 za kúpnu cenu 1 euro za jednu akciu, počet odkupovania akcií 330. Bod číslo 16, odkúpenie spoluvlastnických podielov na pozemku. Jedná sa o odkúpenie spoluvlastnického podielu na ulici Jesenského, kde v priebehu rokov sa mesto Bardejov pokúšalo majetkoprávne dovysporiadať časť pozemku vyznačené na grafike. Po viacerých rokovaniach a po dohode s vlastníkmi komisia Mestská rada odporúča dokúpenie časti spoluvlastnického podielu za kúpnu cenu 36 eur metr štvorcový po schválení finančných prostriedkov v rozpočte mesta v roku 2016. Bod číslo 17, František Harčarík, ako zastupca obyvateľov vlastníkov na ulici Homolkovej, ponúkol časti pozemko na odkúpenie do vlastníca za kúpnu cenu 1,60 eur meter štvorcový pre vybudovanie prístupovej cesty na ulici Homolkovej. V žiadosti doložil aj súhlas všetkých spoluvlastníkov. Komisia Mestská rada odporúča odkúpenie predmetných pozemkov za cenu 1,60 eur po schválení finančných prostriedkov v rozpočte mesta. Bod číslo 18, Aviva SRO, Sv. Jakuba 20, požiadali oddelenie podnikateľskej činnosti o povolenie a vytvorenie viazu z miestnej komunikácii pre účel prístupu k nehnuteľnosti Poliklinika Červený kríž plus, kde súčasne máme aj základnú školu prvú, ako aj kotolňu Kanela 4. A navrhované rozšírenie miestnej komunikácie by bolo rozdelené na pozemko, ktoré nie sú vlastníctvom mesta. Čiže komisia a Mestská rada odporúča schváliť odkúpenie predmetných častí pozemkov za 1 euro po schválení finančných prostriedkov rozpočte mesta a následne realizáciu rozšírenia miestnej komunikácie zo strany mesta Bardejov. Bod číslo 19, jedná sa o zriadenie vestného bremena, ktoré je v súlade s memorandum o porozumenie spolupráci medzi mestom Bardejov. Jedná sa o bezplatné zriadenie vestného bremena na predmetnú akciu úprava VNP 459 na umiestnenie energetického zariadenia. Tento zámer bol zverejnený, v priebehu 15 dní bola žiadna protiponuka. Bod číslo 20. Ľudovít Školek a manžela Danka Školeková ponúkli časť pozemku mesto Bardejov formou daru. Jedná sa v podstate o nespevnenú prístupovú komunikáciu v záhradkárskej osade Strelnice. Komisia Mestská rada odporúča schváliť prijatie daru, to časť parcely výmere 128 do vlastníctva mesta. Bod číslo 21, prijatie daru formou peňažných prostriedkov za účelom výstavby viacúčelového ihriska pre základnú školu Komenského 23. Jedná sa o darovanie finančných prostriedkov objednávateľov nadácie Slovenskej sporiteľne Bratislava. Komisia Mestská rada odporúča prijať tento dar v hodnote 47 990,35 eur. Bod číslo 22. Jedná sa o odňatie zverejného majetku zo správy a prevádzky údržby podniku BAPOS a zverejnie tohto majetku, to je z Mestského hnedého parku do správy oddelenia správy majetku Mestského rodu Bardejov. V súlade s podmienkami grantu a ako je na základe porady primátora, komisia Mestská rada odporúča schváliť odňatie zverejného majetku Hnedý priemyselný park do správy údržby BAPOSu do správy mestskému úradu, to je z oddelenia správy majetku. Komisia Mestská rada odporúča schválenie tohto odňatia a zverejnia do správy údržby. Bod číslo 23, odúštovanie stavby, rekonštrukcia prekopového múra v severnej časti opevnenia Bardejov. Komisia rada odporúča schváliť túto akciu do správy BAPOSu, mestský podnik. Bod číslo 24, odúštovanie stavby prechodu ulica Klaštorská, Radničné námestie. Opätovne komisia Mestská rada odporúča schváliť túto akciu do správy BAPOSu, mestského podniku. Bod číslo 25, jedná sa o zverenie majetku, jedná sa o čistiacu zametaciu techniku, ako aj predajné stanky do správy BAPOSu. Komisia Mestská rada odporúča schváliť tento majetok do správy. Bod číslo 26, jedná sa o doplnenie uznesenia, kde spoločnosť Honda požiadala o súhlas na realizáciu vodnej stavby, to znamená vodovodnej prípojky
na časti parciel, ktoré sú vyznačené týmito bodmi. Komisia mestského rádu odporúča doplnenie uznesenia z roku 2015 číslo 63. Bod číslo 27, doplnenie uznesenia pre Vnútroslovenskú vodárenskú spoločnosť. Opätovne sa jedná o investičnú akciu preložka zásobného potrubia VDE Wimberg. Komisia mestského rádu odporúča doplnenie tohto uznesenia. Bod číslo 28, zmena uznesenia, jedná sa o uznesenie číslo 62/2016, ako aj 76/2015, kde bolo schválené odkúpenie rodinného domu číslo súpisné 198 s príslušenstvom a pozemkom od vlastníka Jozefa Dubovického Kurov 11 do vlastníctva mesta za kúpnu cenu 97,614 eur. Komisia mestská rada odporúča schváliť zmenu uznesenia, a to tak, že odkúpenie rodinného domu za kúpnu cenu do vlastníctva mesta z úhradu v termíne do 30.4.2017. Bod číslo 29 sú predmetné návrhy na vyradenie prebytočného neobytrabiteľného majetku. Jedná sa o projektové dokumentácie, ktoré boli realizované z titulu požiadavky o granty ochranu proti povodňových opatreniach, kde boli žiadosti o poskytnutie nenávratných finančných prostriedkov. Tieto neboli ani opakovane schválené. Na základe toho aj po projekovaní ústrednej interračnej komisie komisia mestská rada odporúča schváliť vyradenie týchto nepoužiteľných majetkov z majetku mesta. Opätovne je to to isté bod číslo 30 o investíciu Eko z overtúre, bod číslo 31, bod číslo 32 projektová dokumentácia na zariadenie poskytovania služieb Družba, ako aj projektová dokumentácia zariadenie poskytovania služieb Topľa. Bod číslo 34, zniženie nájomného v areáli objekt SS Bardejovské kúpele. Tatiana Jašková požiadala o zniženie nájomného na obdobie december a január. Zdôvodňuje to z dôvodu, že prevádzku má na druhom nadzemnom podlaží, kde je v zime zlý prístup a je nutená prevádzku zatvoriť. Opätovne to realizujeme tak ako u ostatných, že za 10% mesačného nájmu uzatvorenie prevádzky december január s tým, že prevádzka bude zatvorená. Bod číslo 35, Jozef Poliak, to je DETO. Bod číslo 36, Unión B, Olga Beňová požiadala o ukončenie nájomnej zmluvy z dôvodu útlmu podnikateľských aktivít. Komisia rada odporúča ukončenie nájmu. Bod číslo 37, Madalex Invest, Štúrová 6 zborov, požiadala mesto prenajmenie bytových priestorov SOS Bardejovskej kúpele. Komisia mestská rada odporúča schváliť prenajmenie bytových priestorov SOS po spoločnosti Unión B na dobu neurčitú za nájomné 33,19 eur metr štvorcový rok. Bod číslo 38, opätovne SOS Bardejovskej kúpele. Jedná sa o technické zhodnotenie, kde požiadal Kučík Jan Fričkovce 36 o vymenu jedného hliníkového okna na vlastné náklady. Komisia mestská rada odporúča toto technické zhodnotenie formou dohody o započítovaní. Bod číslo 39, Limone SRO Prešov, požiadali o rozšírenie prenovania bytového priestoru na činnosť praženia kavy. Táto spoločnosť má uzatvorenú zmluvu. Súčasne predložila aj rozpočet nutných stavebných úprav v hodnote 9315 a náklady na zriadenie odberného miesta. Komisia mestská rada odporúča schváliť toto technické zhodnotenie formou dohody a súčasne aj zníženie nájomného na 21 eur mesačne do konca roka 2016 do doby napojenia na elektrickú energiu. Bod číslo 40, spoločnosť MCO Trade, neschvaľuje sa predaj nehnuteľnosti, požiadala o kúpenie časti pozemku vzadu na ulici Miškovského za účelom zriadenia parkovacej plochy pre nájomníkov. Na základe zamietavých stanovisk jednotlivých oddelení komisia mestská rada neodporúča schváliť tento predaj pozemku. Bod číslo GEUM 36, Tačevská 36, požiadali odkúpenie ihriska a prilahlého parkoviska na Bardejovskom Mihaľove, dôvodom odkúpenie je športový areál. Komisia a mestská rada neodporúča predaj predmetného pozemku. Bod číslo 42, Klinkár Bardejov, Jana Švermo 8, požiadali odkúpenie areálu údržby na Tarasa Ševčenku v Bardejove. Komisia mestská rada neodporúča schváliť predaj areálu údržby na Tarasa Ševčenku. Bod číslo 43, Nasad Plast, Štefaníková 3163, opätovne požiadali o odkúpenie predmetného areálu. Komisia mestská rada neodporúča predaj. Bod číslo 45,
44, Jan Židišin, Nižný Tvarožec, požiadal odkúpenie časti pozemku za účelom výstavby plechovej garáže na základe zamietavých stanovisk komisie a neodporúča predaj predmetného pozemku. Bod číslo 45, Ingian Super, požiadal odkúpenie časti pozemku za účelom vytvorenia prístupu k Pšerovskej ulice na pozemok, predmetný záber. Komisia Mestská rada neodporúča schváliť predaj pozemku za účelom vytvorenia prístupu k Pšerovskej ulice. Bod číslo 46, Maria Rajňaková ponúkla mestu Bardejov na odkúpenie pozemky do vlastníctva mesta na základe stanovisk jednotky oddelení komisia neodporúča odkúpenie týchto spoluvlastníckych podielov na pozemku do vlastníctva mesta Bardejov. Toto bol základný materiál, v priebehu rána bol doručený doplnenie nakladania majetku mesta. Na základe požiadavky oddelenia kultúry, ktoré pripravilo obchodnú verejnú súťaž na prenájom mestských pozemkov na výletné plochy, bola vyhlásená obchodná verejná súťaž na najvýhodnejší návrh na uzatvorenie zmluvy na prenájom tohto majetku. Predmetom zmluvy bol prenájom jednotlivých nehnuteľov majetku časti pozemkov v celkovej výmere 18 metrov, na ktoré by mali byť zrealizované nové výletné plochy. V priebehu konania obchodnej verejnej súťaže bola doručená jedna ponuka na spoločnosť Rengel Slovensko, Mediany Hamr 15, ktorá ponúkla túto vyvolávaciu cenu 8 eur metr štvorcový. Na základe toho bol predĺžený tento návrh na rokovanie mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne, pán vedúci. Poprosím teraz predsedu príslušnej komisie, pána poslanca Dvorského. Nech sa páči, aby predniesol stanovisko komisie k uvedenému návrhu. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážený prítomný, komisia správy majetku prerokovala každý bod predloženého materiálu a odporúča ten materiál mestskému zastupiteľstvu schváliť. Ďakujem pekne, dámy a páni. Otváram rozpravu. Hneď požiadam vedúceho oddelenia inžiniera Chomu, aby zdôvodnil ráno predložený doplnok. Nech sa páči. V mesiaci jún sme mali stretnutie na základe písomného listu od spoločnosti Rengel, ktorá nám ponúkla za 27 tisíc eur vybudovať 17 nových výletných ploch v meste Bardejov. Po prerokovaní následne tento materiál bol postúpený na vedenie a z vedenia sme to postúpili do majetkovej komisie. Firma Rengel nám poskytne na každej výletnej ploche 1/3 bezplatne. Firma Rengel nám dala odporúčiace listy z mesta Banská Bystrica, Košice a Česká Lipa. Na základe toho ja som sa s pani primátorkou z Českej Lipy, s pani Žateckou osobne rozprával, aké majú skúsenosti, tak vravela, že nám to odporúča a že oni si dohodli takisto 1/3. V ostatných priložených odporúčaniach majú za odplatu tie mesta výlep. To znamená, že Bardejov zhruba, aby ste mali predstavu, na výlepnej ploche 6 m² bude mať 2 m² bezplatne výlep. Ostatná časť výletnej plochy bude spoplatňovaná podľa nášho VZN-ka. To znamená, že takisto ako doteraz, keď si bude chcieť niekto vylepovať, firma v zmluve sa zaviazuje, že dodrží ceny z VZN. V podstate ja som prišiel s touto iniciatívou a myslím si, že je to dobré, lebo naše výletné plochy nezodpovedajú, či som povedal, úrovni nášho mesta Bardejov. A tým, že nám ponúkli, boli tam aj na obrázku nové výletné plochy, naše mesto by dostalo, by som povedal, taký lepší punc. A určite nie je vizitkou nášho mesta výletná plocha, ktorá je napríklad na Žabe alebo na Stanici. Takéto výletné plochy si proste mesto Bardejov nezaslúži a firma Rengel ponúkla veľmi dobré cenové riešenie, takže ja som s týmto návrhom prešiel aj cez výberové konanie, mali možnosť sa všetci do toho zapojiť a podľa môjho názoru je to veľmi dobrá vec. V podstate nad rámec záväzku nám poskytne ešte jeden taký bonus. Má firma Rengel zhruba v 25 mestách tieto výletné plochy a dvakrát ročne nám poskytne bezplatný výlep na svojich výletných plochách takisto o rozmere 1/3. To znamená, že také akcie ako Bardejovský jarmok alebo Rolandové hry môžeme propagovať v 25 mestách na Slovensku, čo je podľa mňa celkom dobré. Asi toľko k tomu. Ďakujem pekne. Ešte predtým sa hlasil pán poslanec Andreju faktickou. Na koho to malo byť? Upravu v bode 13, pani Mihaľová, čo tam má požiadala o nájom, je tam tlačová chyba, že vlastne sa došlo ku prekopírovanie veci, takže iba toto upraviť, toto požiadala.
Dobre. Ďakujem. Pán poslanec Bochňa. Vážený pán primátor, vážení páni poslanci, páni poslankyne. V prvom rade veľmi vítam iniciatívu oddelenia kultúry na to, aby sa zmenili miesta, výlepné miesta v meste Bardejov, pretože sú skutočne v katastrofálnom stave. Mám však dve otázky. Tá prvá je na pána vedúceho. Kedy bola uzavretá táto obchodná súťaž? Štandardne, ako obchodná súťaž bola uzavretá 2. decembra. Bola 15 dní na vyvesných miestach. 2.10. No však tak odpovedz. A ponuku sme dostali prvú v júni. Ako je teda možné, že sme, že od júna na komisii kultúrnej počúvame prezentáciu firmy Rengel ako najlepšieho dodávateľa týchto plôch, ako jedinú firmu, ktorá je schopná zrealizovať takúto zakázku? Na komisii... Ale moment, tak buď je tu interpelácie, alebo áno, čo pán dobre. Poslanec... Druhou otázkou... Poprosím kľud. Áno. Vystúpenie v rozprave a bude sa reagovať. Druhú otázku by som rád položil poslancom. Či by bol niekto proti tomu, aby sme schválili 27 000 eur na nové výletné miesta, ktoré by naozaj boli dôstojnými a ktoré by ostali mestu Bardejov na vlastne navždy, pretože sú to naozaj miesta, ktoré by mali reprezentovať mesto, ale hlavne, ktoré by boli naše. Ja som si síce sľúbil, že nebudem vystupovať k tomuto, pretože toto doplnenie je z môjho pohľadu veľmi zvláštne podané v podstate v deň zastupiteľstva, napriek tomu, že sa o tom rozprávalo celý rok. A veril som, že k tomuto nedôjde. Chcel by som ale upozorniť na jednu veľmi dôležitú vec. Hovoríme o tom, že 1/3 výlepných plôch, ktoré táto firma vytvorí, by mala, teda 1/3 by mala zostať mestu, 2/3 teda bude obhospodárovať firma. Uvedomme si prosím, pred chvíľou sme mali možnosť vidieť obrázky z našich bardejovských ulíc. Naše mesto začína byť pohltené vizuálnym smogom. Tieto plochy, ktoré mimochodom nikto nebude kontrolovať, nikto nebude mať dosah na to, aby kontroloval ich obsah, budú plné reklamy. Čo mimochodom má možnosť obhospodárovať mesto a na tom zarábať. 1/3 takéto vývesnej plochy, predstavme si teda 6 metrov štvorcových, zatiaľ čo momentálne majú nejaké 3 metre štvorcové, 6 metrov štvorcových plochy môže byť pokryté reklamou a Bardejovu môže zostať spodná časť, pretože bude dodržaný ten termín, ktorý by mal byť v zmluve, 1/3 plochy. Naozaj, chcel by som poprosiť, aby sme vôbec tento návrh celý zvážili, či ho chceme predkladať a ak odporúčal by som nám, poslancom, takýto návrh neschváliť. Dôvod je jednoduchý. Vyslúžime si obrovskú kritiku, nielen od ľudí, ktorí budú opäť pohltení reklamou, ale najmä od ľudí, ktorí chcú robiť kultúru v tomto meste a od nášho schválenia tohoto návrhu si budú musieť platiť za každý jeden plagát. Pretože mesto síce bude mať zadarmo plagáty, ktorých mimochodom je už teraz na súčasných výlepných plochách veľa, lebo vidíme, že všetky súčasné výlepné plochy sú plné. Zoberme si, že my z tohoto priestoru zoberieme 2/3, ktoré zahltíme reklamou. A všetci ostatní okrem mesta, čo znamená, teraz sa nezastávam, ale bohužiaľ musím, keďže som riaditeľom rovnako kultúrnej organizácie, pre moju organizáciu to znamená, že si bude musieť za plagáty platiť. Pre Úniu žien to bude znamenať, že si bude musieť za plagáty platiť, pre Jednotu dôchodcov to bude znamenať, že si budú musieť za každý jeden plagát zaplatiť. Ďakujem. Nech sa páči, áno, reagujme. Pani poslanci, bolo to na kultúrnej komisii, keby pán poslanec Bochňa dôkladne študoval materiál, ktorý som predložil. Určite by nemal toľko populistických pripomienok ako teraz. Firma Rengel ponúkla pre všetky akcie organizované mestom, spoluorganizované mestom zadarmo výlet. To znamená, či Únia žien, či Jednota dôchodcov. My sme tam mesto ako spoluorganizátor, takže tomu by som sa vôbec neobával. A takisto sme sa bavili s majiteľom firmy Rengel. Je pravda, že nám dá spodnú časť, dáva nám rovnocennú časť, ale my a Česká Lipa máme tú výhodu, že máme bezplatne to.
V ostatných som pozeral, majú za úplatu. To znamená, že výlet v Bardejove by ostal v podstate... A ešte jedna veľmi dôležitá vec. V tejto zmluve, keby sa pán poslanec prečítal, čo som vtedy dal, tak je odstránenie čierneho výlepu v celom meste, kde sa zavezuje firma Rengel po dohode s mestom odstraňovať v nedeľu v čase výlepu celý čierny výlep. To znamená, že my by sme sa zbavili, okrem toho, že máme po múroch a mestských budovách vylepené plagáty, zbavili by sme sa aj nežiaduceho výlepu. Napríklad ja bojujem s Raslavicami už asi 3 roky a stále mi vylepujú na moje výlepné plochy. A čo sa týka prenajmu, tak mesto Bardejov zhruba nejakých 120 eur za celý rok vynkasuje za prenajom. Tu dostaneme v podstate viacej a nehovoríme o tom, že náš výlep bude realizovaný ich ľuďmi. To znamená, že človek, ktorý bude zamestnancom firmy Rengel, bude po meste Bardejov vylepovať plagáty naše zadarmo. Asi toľko k tomu. Faktická ešte, pán poslanec Vochňa. Nebojme sa, prosím, práce. Ak si priznávame, že nestíhame odstraňovať alebo že neodstraňujeme čierne výlepy, je to len priznanie našej neschopnosti. Máme veľmi schopné mestské firmy v Bardejove. Máme rovnako schopných ľudí na oddelení kultúry, ktorí verím, že sú schopní zastať si svoju prácu tak dobre, aby tie čierne výlepy neboli v Bardejove. Ďakujem. To si takéto veci neviete vydiskutovať na tejto komisii? Toto robíme kvôli čomu? Kvôli čiarkám, kvôli štatistike, alebo o čom to tu je? Nech sa páči, pán poslanec Šmirňák. Vážený pán primátor, vážení kolegovia, vážení prítomní. Tiež ma trošku prekvapilo to, že sme dostali materiál na zastupiteľstvo teraz ráno a je tu zopár nejasností. Prvá vec, ktorá mi vŕta v hlave, je, že príde firma zvonku, niečo nám ponúkne, pripraví sa súťaž a tá jediná firma sa súťaže zúčastní a vyhrá. Čiže proste firma prišla, ponúkla nejaký program. Firmy nie sú dedovia mrázovia, ale firmy zarábajú. Hej. Čiže prišla firma, ktorá špecificky má nejaký záujem a ide zarábať. A mesto Bardejov, my máme teraz zvážiť, či to je pre mesto výhodné alebo nevýhodné. Čiže to je prvá taká pochybnosť, ktorú mám v srdci, že prišla firma, niečo ponúkla, jediná sa zúčastnila súťaže a dostala ju. Druhá vec, vôbec my ako poslanci nemáme, ja som sa to teraz dozvedel pri zdôvodňovaní, firma tam ide investovať 27 tisíc eur však. Čo dávame jej teda tie výlepné plochy na dobu neurčitú, čo ak vypovedáme zmluvu o rok, o dva, akým spôsobom sa to bude započítavať? Budeme musieť jej vrátiť 27 tisíc, alebo ako? Kývete hlavou, pán vedúci, ale my to nevieme. Hej. Pán poslanec, pán vedúci, sťahujeme tento bod z rokovania kvôli jedinému dôvodu a to je, že bol dnes ráno tu dodaný. Čiže pripraviť všetky veci na novo do komisie a predložte mi to na ďalšie rokovanie zastupiteľstva. Nebudeme tu ako na bazári v Istanbule sa naťahovať. Dobre? Sťahujeme. Dámy a páni, ešte niekto vystúpi? Sťahujeme. Materiály sa predkladajú 5 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva, nie ráno. Takže kľud. Dámy a páni, návrh na ukončenie rozpravy. Neviem, či môže byť stiahnutý. No, nech sa páči, tak 5 minút, nech sa páči. Hlásiť sa občan mesta, áno, nech sa páči. Chcelo pýtať k bodu 10 pod investíciou do mestského hnedého priemyselného parku, že je tam uvedené, že vlastne ten prvý investor berie to celé prízemie, že ide o akú cenu v podstate ten prenájom nám prinesie, aký bude príjem z toho investora, okrem tých spomínaných 70 agentúrnych pracovníkov. Lebo keď som si pozrel rozpočet na budúci rok, tak napríklad príjem z prenájmu nehnuteľnosti nám klesá o nejakých 130 tisíc eur. A z tohto investora prvého by mal byť značný príjem z toho prenájmu. A nevieme, koľko to presne bude. Je tam uvedené, že smernica, ale nevedel som si dohľadať alebo nájsť tú smernicu a
v súvislosti s neným priemyselným parkom, koľko to asi je za meter štvorcový na rok. Ďakujem. Pán Geči, samozrejme vieme na to reagovať, pán Ždyra, alebo no, zobrali sme vám to naspäť kvôli administratívnym dôvodom. Ak vieme reagovať, budeme, ale tu nás predovšetkým vedie záujem ten hnedý park čo najskôr obsadiť, vytvoriť. Podstatné je vytvorenie nových pracovných miest. Dobre, inžinier Mochnácky, nech sa páči. Čo sa týka nakladania s majetkom mesta a prenajmu predmetných nebytových priestorov, je platná smernica mesta o prenajme nebytových priestorov a vlastníctve mesta. Tá je zverejnená na stránke mesta. To znamená, že výška nájmu sa pohybuje podľa typu prevádzky. To znamená, že kancelária, iný prenajom, výrobný priestor, iný prenajom, sociálne zariadenie, iný prenajom, chodba, iný prenajom. Čiže ceny, ktoré sú tu uvedené, sa budú presne vyvíjať od prenajímaných jednotlivých priestorov. Čiže keď zoberie predmetný záujemca výrobnú halu, tak je tam cena daná minimálna, ktorá musí sa dodržať na výrobnú halu. Keď zoberie čas chodby podľa metro štvorcových krát cena, ktorá sa týka za chodby. A je tá smernica zverejnená na stránke mesta. Tam sú tie minimálne ceny. Ďakujem pekne, pán vedúci. Dámy a páni, ešte niekto bude tak návrh na ukončenie rozpravy k tomuto bodu? Takže hlasujte. Rozprava ukončená. Nech sa páči, formulujme uznesenia. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 7. Navrhová komisia navrhuje, aby sme najprv schvaľovali tie body uznesenia, na ktorú potrebujeme trojpetinovú väčšinu všetkých poslancov. Tak, rímska dvojka. Predaj nehnuteľnosti pod bodmi 4. Schválené. Ďalej, predaj nehnuteľnosti pod bodom 5. Rímska dvojka. Hlasujeme. Rovnako schválené. Predaj nehnuteľnosti pod bodom 6. Rímska 2. Hlasujeme. Aj toto schválené. Dobre. Ďalej, rímska trojka, predaj nehnuteľnosti pod bodom 7. Hlasujeme. Schválené. Ďalej, prenajom nehnuteľnosti pod bodom 8. Hlasujeme. Aj to sme spálili. A prenajom nehnuteľnosti pod bodom 9. Hlasujeme. Spálené. Ďalej, rímska štvorka, prenajom nebytových priestorov pod bodom, len čiste prenajom nebytových priestorov, takisto potrebujeme trojpetinovú väčšinu v nedopriemyselnom parku. Hlasujeme. Schválené. Rímska 5, prenajom hnutelného majetku mesta pod bodom 11. Hlasujeme. Schválené. A rímska 10, zriadenie vecného bremena pod bodom 19. Hlasujeme. Tak, ostatné body tohto uznesenia, to znamená pod bodom rímska jednotka, šestka, sedmička, osmička, deviatka, jedenástka, dvanástka, až rímska dvadsiatka, áno, amblok. Tak ste počuli návrh, prosím hlasujme, stačí na polovičná väčšina. Nech sa páči.
Ďakujem pekne, aj to sme schválili. Dobre. A ešte. Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje. Rímska jednotka, predaj nehnuteľnosti pod bodmi 40, 41, 42, 43, 44, 45. A po druhé, odkúpenie pozemkov do vlastníctva mesta pod bodom 46. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Takže sme schválili, že sme neschválili. Áno. Ďakujem. Ešte ďalej. Ďakujem pekne, dámy a páni. Osmým bodom dnešného nášho rokovania je návrh nájmu nehnuteľného majetku. Návrh prerokovaný na rokovaní Mestskej rady s odporúčením prerokovať a schváliť na dnešnom rokovaní Mestského zastupiteľstva. Dámy a páni, rozpráva k tomuto bodu. Návrh na jej ukončenie. Hlasujte. Ukončená rozpráva, návrh na uznesenie, nech sa páči, pani predsednička. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 8. Tu opäť budeme potrebovať na schválenie trojpetinovú väčšinu poslancov. Takže Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje nájom nehnuteľného majetku mesta v časti Rímska 1 v bode 1. Hlasujeme. 3 petiny. Schválené. Takisto nájom nehnuteľného majetku v bode 2. Hlasujeme. A nájom nehnuteľného majetku v bode 3. Hlasujeme. A vyzerá, že aj toto je schválené. Áno. A ešte trojpetinou väčšinu potrebujeme na schválenie dodatku, ktorý sme dostali dnes ráno. Nájom nehnuteľného majetku mesta v čísle v časti Rímska 1 v bode 1. Prosím. Hlasujte. Aj toto sme schválili. Dobre. A Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje podnájom nehnuteľného majetku mesta v časti Rímska 2 v bode 1. Prosím, hlasujte. Aj toto sme schválili. Ďakujem. Dámy a páni, pokračujeme prerokovaním 9. bodu, ktorým je návrh na štvrtú zmenu programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2016. V rámci neho preberieme návrh na zmenu príspevku pre mestský podnik VAPOS pre rok 2016, za druhé návrh na zmenu rozpočtu a investičného plánu spoločnosti Mestské lesy SRO pre rok 2016 a po tretie návrh na zmenu plánu technického zhodnotenia modernizácie a rekonštrukcie majetku mesta spoločnosťou Bardbit SRO pre rok 2016. Prerokovaný na finančnej komisii je komisii na Mestskej rade s odporúčaním predložiť a schváliť na dnešnom rokovaní Mestského zastupiteľstva. Poprosím teraz o krátky úvod pána vedúceho oddelenia, pána inžiniera Nikulu. Nech sa páči. Pani poslanci, dámy, páni, štvrtá zmena rozpočtu, najväčšia v tomto roku. Prerokovaná v Mestskom zastupiteľstve, okrem toho sme mali 6 drobných rozpočtových opatrení pána primátora. Jedná sa o zmenu, ktorá navyšuje objem rozpočtu v príjmoch a výdavkoch o viac ako 1,2 milióna eur. Má niekoľko častí a ich len stručne popíšem, najmä tie najväčšie zmeny. Okrem toho spomínané zmeny príspevku BAPOSu a zmeny investičných plánov Bardbitu, zmena rozpočtu mestských lesov sú zakomponované aj v zmene návrhu, zmene rozpočtu mesta. Celá táto zmena má dve časti, ktoré sú diametrálne odlišné. Tá prvá, namiesto ušetrených položiek vo výdavkovej časti rozpočtu, a to aj v bežnom, aj v kapitálovom rozpočte, zahrňame niektoré nové výdavky, s ktorými pôvodný rozpočet nerátal. Spomeniem investičnú akciu na ulici Praňa Kráľa pod Brehom, kde sme počítali, že táto investícia, ktorá bola teda veľmi rozsiahla, bude financovaná v priebehu dvoch
rokov, teda v roku 2017. Nakoniec príjmová časť rozpočtu nám umožnila dofinancovať túto investičnú akciu o ďalších 42 000 eur, tak, aby celá investícia bola ukončená aj finančne v roku 2016. V programe vzdelávanie navrhujeme z údržby, správy a objektov zafinancovať havarijné osvetlenie na základnej škole Komenského a haváriu strechy na základnej škole Pod Papierňou. Jedná sa len, čo sa týka základnej školy Pod Papierňou, zatiaľ čiastočné riešenie. Tak ako už je zvykom, v roku 2016 aj v decembri sme našli prostriedky na ďalšie dofinancovanie rekonštrukcie futbalového štadióna. Konkrétne sa jedná o 3 rôzne zdroje financovania, okrem teda rezervných fondov, konkrétne rezervného fondu bežného rozpočtu a fondu ochrany prírody, navrhujeme použiť aj vyšší výnos z predaja kapitálového majetku a časť z presunov v rámci financovania z úveru dokopy v sume presahujúcej 60 000 eur na rekonštrukciu futbalového štadióna. Veľmi podstatný výdavok z pohľadu aj rozpočtu na rok 2017. Navrhujeme navýšiť výnos dane z príjmov o 108 000 eur. Podľa včerajšej informácie z ministerstva financií a zo ZMOSu bude aj decembrový výnos dane v intenciách tých predchádzajúcich 11 mesiacov, čiže očakávame, že decembrový výnos bude medziročne o 10,8% vyšší, ale v skutočnosti to budeme vedieť až 20. decembra. Aký konkrétny bude celoročný výnos? Ja predpokladám, že bude ešte vyšší ako tých 10 999 986 eur, a že teda prvýkrát v histórii presiahne 11 miliónov, čo je teda veľmi dobrý výsledok. A z toho dôvodu tento riskantný príjem, ktorý ešte pred dvoma týždňami som považoval za riskantné navýšenie, už dnes ten pohľad ako sa zmenil. Takisto navrhujeme do príjmov rozpočtu premietnúť vyšší výnos dane z nehnuteľnosti. Zostavie konkrétne o 55 000 eur a pri pozemkoch o 9 000 eur. 8 500 eur sme zinkasovali za penále. Všetko sú to navýšené výnosy našich vlastných daní, ktoré sme už zinkasovali. Teda nie je to plán do konca roka, ale zinkasované naše vlastné príjmy, takže takisto nie je ten príjem nejakým spôsobom do konca roka riskantný. Zahrňame tam ešte ďalšie účelové daňové príjmy, ale aj granty, ktoré sú viazané na isté výdavky. Spomeniem 20 000 eur na miestne komunikácie BAPOSu. Súvisí to s údržbou chodníkov, ktoré sme robili vo väčšom rozsahu, ako bol pôvodný predpoklad. Myslím si, že na jeden štvorec tá cena vyšla veľmi zaujímavá, takže rozsiahla údržba chodníkov, ktorá sa realizovala v roku 2016. Naplánovali sme približne v rovnakom rozsahu aj objemy na roky 2017 a 2018. Takže ten vyšší výnos sa premietol aj týmto smerom, ale hlavne jednu podstatnú vec, ktorú chcem ešte pripomenúť, je v programe doprava, konkrétne výdavok na MHD. Bolo zvykom, že odsúhlasené straty za predchádzajúce obdobia, konkrétne za rok 2015, ktorá bola odsúhlasená kedysi v júni, sme rokovali s prevádzkovateľom so sadkou, aby sme tú stratu uhradili v priebehu nasledujúceho roka, čiže pôvodný plán bol, aby sme ju uhradili v priebehu roka 2017 v splátkach. Ten vývoj príjmov nám umožní túto stratu uhradiť už v roku 2016, čím sa vlastne vytvoril priestor na navýšenie koeficientov na financovanie školských zariadení v roku 2017, a to navýšené koeficienty najmä na základnú umeleckú školu a materské školy. Jedná sa teda konkrétne o 85 000 eur, čiže bol to podstatný výdavok, ktorý sme presunuli z roku 2017 do roku 2016 a vytvorili tým priestor na dofinancovanie školských zariadení.
Z ostatných výdavkov sú to už menšie sumy, ale ešte doplním informáciu o jednu podstatnú vec, ktorá je súčasťou tohto materiálu, a to je návrh na uznesenie na refinancovanie nášho úverového portfólia. Myslím, že sa jedná už o poslednú šancu, kedy môžeme naše úverové portfólio refinancovať, pretože všetky úvery, ktoré sme brali po roku 2008, si myslím, že sú nastavené veľmi dobre. Tam tá úroková miera sa pohybuje v rozmedzi 1 až 1,5%, čo je teda veľmi priateľné úrokové zaťaženie, ale tie staršie úvery roku 2004, 2006 a 2007, v roku 2006 a 2007 nám končia v týchto mesiacoch a priebehu budúceho roka, takže tam už sú nepodstatné nesplatené istiny, ale starý úver na rekonštrukciu zimného štadióna z roku 2004 nie je nastavený výhodne, respektíve dá sa refinancovať lepšie. Vieme, že už dochádza postupne k obratu, čo sa týka úrokových sadzieb, takže dokážeme aj tento úver ešte zlepšiť. Navrhujeme prijať 10-ročný úver s lepšou úrokovou sadzbou bez zabezpečenia, akéhokoľvek zabezpečenia, vo výške 2 miliónov eur. Máte tam priložené k materiálu aj súhlasné stanovisko hlavného kontrolóra. Jedná sa o to, že naše úverové zaťaženie sa nezmení, teda ten nový úver použijeme na vykrytie starého úveru a na úrokoch by sme mali ušetriť odhadovaných približne 70 000 eur, čiže to je takisto podstatný výdavok, ktorý ešte chceme dotiahnuť do konca v najbližších týždňoch. Čiže toľko. Ďakujem. Ďakujem vedúcemu oddelenia ekonomiky za uvedenie návrhu a teraz žiadam predsedu finančnej komisie, pána Jana Jakuba, aby predniesol stanovisko komisie. Vážený pán viceprimátor, vážení poslanci, poslankyne, milí hostia, finančná komisia na svojom zasadnutí dňa 29. novembra 2016 prerokovala tento návrh na štvrtú zmenu programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2016 a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh na štvrtú zmenu programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2016 podľa prílohy číslo 1. Ďakujem predsedovi finančnej komisie, pánovi Janovi Jakubovi. No a otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Nech sa páči, pán poslanec. Vážené zhromaždenie, ja sa chcem opýtať na jednu skutočnosť, ktorou sme sa zaoberali koncom minulého roka. Keď sa pamätáte, keďže hovoríme o zmene rozpočtu aj rozpočtových organizácií a ďalších organizácií v meste, mňa by zaujímal rozpočet mestských lesov. Minulý rok sme znížili rozpočet mestských lesov, teda nie rozpočet, ale znížili sme nájom mestským lesom. Pôvodne sme projektovali nájom vo výške 170, 180 alebo 190 tisíc eur plus minus, ale mestské lesy sa pripravovali na projekt, na rekonštrukciu, respektíve na cesty, ktoré sa tam mali urobiť a tak. A mestské lesy mali spolufinancovať ten projekt objemom zhruba 90 tisíc eur. Tak preto, aby mestské lesy sme nezaťažili dvakrát, čiže aj vysokým nájmom a ešte aj spolufinancovaním projektu, tak sme im znížili nájom z projektovaných asi 190 alebo 180 tisíc na 100 tisíc eur. Mestské lesy nezrealizovali žiaden projekt, mali znížený nájom a keď pozerám na rozpočet, tak vykazujú zisk 22 tisíc eur. 22 568,70. Priznám sa, nie som ani v dozornej rade, ani sa lesmi veľmi nezaoberám, ale zdá sa mi, že mali sme väčšie očakávania z toho, aké budú príjmy z nájmov mestských lesov v minulých rokoch. Tento rok horko ťažko sme dosiahli 100 tisíc eur a mestské lesy vykazujú 22 tisíc eur zisk, tak to mi nie je celkom jasné, ak by sa kompetentní k tomu mohli vyjadriť. Ďakujem pekne. Ďakujem. Nech sa páči, reakcia na to.
Vážený pán viceprimátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci. Keď pauzuje jeden odborník na mestské lesy, nájde sa druhý odborník na mestské lesy. Ja si potom pomôžem aj štatistikou. Mestské lesy, áno, požiadali o nenávratný finančný príspevok na výstavbu lesných ciest Bardejovské kúpele, Mníchovský potok. Z nedostatku finančných prostriedkov nám bol tento projekt zamietnutý. Ale my berieme všetko, iba jeden ukazovateľ máme, čo sa týka, to je iba výška príjmu. Lenže lesy si vyžadujú, tak ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva aj určité, čo som od teba dostal, treba to aj vrátiť. Keďže sme sa nepodielali na realizácii výstavby lesných ciest, ale mestské lesy zmenili aj sídlo. Mestské lesy zabezpečili vhodné priestory, čo nás to stalo 30 tisíc eur. De facto, keď sme tých 30 tisíc neinvestovali, máte nájomné 130 tisíc eur. A chcem si pomôcť štatistikou. Dúfam, že ich budete veriť. Takzvanú zelenú správu vydáva ministerstvo podohospodárstva každým rokom za predchádzajúci rok, to je správa o lesnom hospodárstve Slovenskej republiky, kde sú v priemere zahrnuté aj naše výnosy. Tak čuduj sa svete. Výmera lesov na Slovensku za rok 2012, 2013, 2014, budem diktovať, hej, je 2 milióny 12 414 hektárov. Čistý zisk v republike, to už znamená po zdanení, po všetkých odvodoch, je 19,976 eur na hektár. Mestské lesy, výmera 2776,95 v roku 2015, príjem 180 za hektár, zisk pre mesto 64,8 eur. Za rok 2014 61,28 eur. Za rok 2016 36, priemere 54 eur na hektár. Porovnaní s priemerom so štátom 20 eur za hektár. A čo sa týka predchádzajúceho nájomcu, tak mal priemere za hektár 16,5 eur. 333%. Zoberte si správu o lesnom hospodárstve, strana 4, tak tam máte výmery, strana 75, tam máte výnosy. A potom to hodnote. Ešte bola nejaká táto... No ja by som povedal, že pán poslanec dal regulárnu otázku, takže... Ja len odpovedám, lebo sa zdá, že je malo, ale že my aj do toho lesa niečo musíme brať. Dobre, ďakujem. Sú ďalšie pripomienky. Faktická. Nie je to osobný útok ani v súvislosti s vašou osobou, ani s lesmi, ale keď sa dobre pamätáte, tak keď som prvýkrát prišiel tu, tak sme chceli od mestských lesov nájsť 400 tisíc eur, potom 200 tisíc eur, potom 180, teraz 100 a mne to celkom jasne nie je. Pritom, keď sme sa bavili, tak sa hovorilo, že mestské lesy vedia vyrobiť na seba, teda vedia priniesť asi 150-160 tisíc eur. Dobre, ďakujem. Hlási sa ešte niekto do rozpravy. Ak tomu tak nie je, dávam návrh na ukončenie rozpravy. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že rozprava k tomuto bodu bola ukončená. Prosím, navrhovú komisiu. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 9. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove poprvé schvaľuje po A štvrtú zmenu programového rozpočtu mesta v zriadených rozpočtových organizácií na rok 2016 podľa prílohy číslo 1, po B úver vo výške maximálne 2 miliónov eur za účelom refinancovania vlastných zdrojov a po druhé berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolora k prijatiu úveru za účelom refinancovania vlastných zdrojov. Ďakujem predsedničke návrhovej komisie.
Ideme hlasovať. Prosím, hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Tento bod mal ešte ďalšie podbody, 9ABC, takže dáme schváliť si aj tieto. Takže návrh na uznesenie k materiálu 9A. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schváľuje zmenu príspevku mesta pre bardejovský podnik služie BAPOS, mestský podnik Bardejov na rok 2016. Ďakujem. Hlasujme o tomto návrhu. Uznesenie bolo prijaté. K materiálu 9B. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje zmenu rozpočtu a investičného plánu spoločnosti Mestské lesy Bardejov SRO pre rok 2016 a po B berie na vedomie stanovisko dozornej rady k zmene rozpočtu a investičného plánu Mestskej spoločnosti Mestských lesov Bardejov SRO pre rok 2016. Ďakujem, hlasujme. Jej. Ďakujem, aj toto uznesenie bolo prijaté. A k materiálu 9C, Mestské zastupiteľstvo v Bardejove poprvé schvaľuje zmenu plánu technického zhodnotenia, modernizácie a rekonštrukcie majetku mesta spoločnosťou Barbit SRO pre rok 2016 a po druhé berie na vedomie stanovisko dozornej rady spoločnosti Barbit SRO. Ďakujem, hlasujme. Aj toto uznesenie bolo prijaté. Pokračujeme bodom 10. Na 10. bodom rokovania je návrh zmien a doplnkom VZN číslo 109/2011 o sociálnych službách a úhradách za sociálne služby v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Bardejov. Návrh bol prerokovaný v Komisii sociálnej pomoci, bytovej a zdravotníctva a na zasadnutí Mestskej rady, ktorá ho odporúčila schváliť. Žiadam. Podpredsedu komisie o stanovisko komisie pána doktora Havrilu. Za sociálnu komisiu v podstate dám následné stanovisko. Všetky náležitosti sú uverejnené v predkladanom materiáli, týkajú sa úpravy cien za poskytovanie sociálnych služieb a odporúčanie komisie je hlasovať za. Ďakujem podpredsedovi komisie. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Hlasí sa niekto do rozpravy? Ak nie, dávam návrh na ukončenie rozpravy k tomuto bodu. Hlasujme. Rozprava bola ukončená. Prosím predsedničku návrhovej komisie o prednesenie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje návrh zmien a doplnkov Všeobecne záväzného nariadenia číslo 109 z roku 2011 o sociálnych službách a úhradách za sociálne služby v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Bardejov. Ďakujem. Hlasujme o tomto návrhu. Ďakujem, uznesenie bolo prijaté. Pokračujeme 11. bodom programu dnešného zastupiteľstva, ktorým je návrh zmien a doplnkov VZN mesta Bardejov číslo 79/2008 o príspevkoch v školách a školských zariadeniach. Návrh bol prerokovaný na rokovaní Komisie školstva, telesnej kultúry a športu a na zasadnutí Mestskej rady, ktorá ho odporúčila schváliť. Žiadam vedúceho oddelenia školstva, telesnej kultúry, pána René Semanišina,
aby návrh uviedol. Pán viceprimátor, vážené pani poslankyne, páni poslanci, tento návrh je pripravovaný v kontexte aj toho nasledujúceho všeobecne záväzného nariadenia. V podstate dochádza k trom zmenám, na ktorých sme sa zhodli na základe aj porad riaditeľmi základných a materských škôl. Ide o úpravu príspevku pre školský klub detí na 7 eur a úpravu príspevku na úhradu čiastočných nákladov v materských školách na 15 eur a potom je tam jedna úprava a tá sa týka vyprecizovania toho ešte pôvodne prijatého návrhu, ktorý hovorí o tom, že dieťa do 3 rokov, dokedy vlastne ako je platený ten vyšší poplatok, ktorý už bol v predchádzajúcom období schválený len kvôli tomu, aby nedochádzalo k nejakým nedorozumeniam. To je všetko, ďakujem. Ďakujem vedúcemu oddelenia školstva. A teraz prosím predsedničku komisie, aby prednesla stanovisko komisie. Komisia školstva, telesnej kultúry a športu prerokovala tento návrh na svojom zasadnutí 21. novembra a odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť. Ďakujem pani predsedničke a otváram k tomuto bodu rozpravu. Hlási sa niekto do rozpravy? A k tomu tak nie je. Dávam návrh na ukončenie diskusie do správy. Hlasujme. Ďakujem, rozpráva bola ukončená. Prosím predsedničku návrhovej komisie, aby prednesla návrh na uznesenie. Uznesenie k materiálu číslo 11. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje zmeny a doplnky všeobecne záväzného nariadenia mesta Bardejov číslo 79 z roku 2008 o príspevkoch v školách a školských zariadeniach. Chcem vás ešte vám pripomenúť, že na schválenie toho všeobecného záväzného nariadenia je potrebný súhlas 3/5 väčšiny prítomných poslancov. Teraz hlasujme. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté. 12. bodom programu je návrh zmien a doplnkom VZN mesta Bardejov číslo 162/2015 o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy na dieťa a žiaka škôl a školských zariadení so sídlom na území mesta Bardejov. Návrh bol prerokovaný na rokovaní Komisie školstva, telesnej kultúry a športu a na zasadnutie Mestskej rady, ktorý ho odporúčili schváliť. Žiadam teraz vedúceho oddelenia školstva, telesnej kultúry, pána Semenišina, aby uviedol návrh. Vážený pán zastupca primátora, vážené pani poslankyne, páni poslanci, plne si uvedomujem, že predkladáme VZN-ko, ktoré je kľúčové z hľadiska schválenia rozpočtu, mestského rozpočtu na budúci rok. Spomeniem vlastne všeobecné veci, to je to, že vlastne pri každej tej výške dotácie oproti minulému alebo oproti tomuto roku navýšenie, to je spôsobené predovšetkým tým, že v školských zariadeniach dochádza k každoročnému navyšovaniu plátov pedagogických zamestnancov, na čo samozrejme musíme reagovať. Spomeniem dve zariadenia, to znamená, to najvyššie navýšenie sa týka individuálnej formy v základných umeleckých školách. To v konečnom dôsledku bude znamenať to, že aj základná umelecká škola Michala Vileca, o ktorej sa veľakrát hovorilo na mestskom zastupiteľstve, by mala a zvládne ako nasledujúci kalendárny rok úplne bez vážnejších problémov a dokonca aj s tým, že by mala zvládnuť aj to avizované navýšenie, 6% navýšenie platov od 1.9. pedagogických zamestnancov. Okrem toho, samozrejme, pri využití vlastných príjmov a pri dobrom manažovaní by mal byť zabezpečený aj jej ďalší rozvoj, ktorý tak potrebuje. Paradoxne, v tejto štruktúre najväčšie riziko vidím v zariadeniach zvané materské školy, ktoré sú priamo v našom riadení, pretože tam nás čaká od januára navýšenie, 4% navýšenie platov zamestnancov verejnej správy a zase 6% navýšenie platov pedagogických zamestnancov od 1.9., ale sme tu na to, aby sme to zvládli.
Keďže ide o návrh týkajúci sa rozdeľovania peňazí v tak citlivej oblasti, ako je školstvo, som si vedomý toho, že nikdy nebude každý so všetkým absolútne spokojný. Predloženiu tohto návrhu predchádzala niekoľkomesačná príprava, množstvo debát a rokovaní, kde musel každý zo svojich ideálnych predstav ustúpiť a pristúpiť na isté kompromisy, ale všetko podstatné od teórie až po prax bolo v podstate vydiskutované. Som presvedčený o tom, že za súčasných podmienok ide o rozumný návrh, spoločné dielo rozumných ľudí, ktorý je dobrým východiskom pre fungovanie škôl a školských zariadení financovaných v rámci originálnych kompetencií mesta. Ďakujem všetkým, ktorí svojim názorom prispeli k jeho tvorbe. Ďakujem kolegovi Milošovi Mikulovi za spoluprácu a ústretovosť, najmä v čase, keď sme sa pri pripomienkovom konaní akosi zasekli a naozaj sme sa aj niekoľkokrát posekali. Som presvedčený o tom, že je to korektný návrh a preto vás prosím o jeho podporu. Ďakujem. Ďakujem vedúcemu oddelenia školstva a telesnej kultúry a za uvedenie návrhu. A teraz žiadam pani predsedničku komisie, pani Evu Kučovú, aby prednesla stanovisko komisie. Komisia školstva, telesnej kultúry a športu tento návrh zmien a doplnkov VSN prerokovala na dvoch stretnutiach 21. a 28. novembra, na ktorom ho jednomyselne schválila a preto aj my ho odporúčame schváliť na tomto zastupiteľstve. Ďakujem pani predsedničke. Otváram k tomuto bodu diskusiu, rozpravu a nech sa páči pán poslanec. Vážení kolegovia, vážené zhromaždenie, ja pripájam sa k tomu, čo povedal vedúci školstva, že tie rokovania boli pomerne náročné a peňazí nie je nikdy dosť. A ten návrh je znesiteľný pre všetky školské zariadenia, ale upozorním na jednu vec. Dneska sme 5. alebo 6. krát menili rozpočet mesta v priebehu roka, lebo povedzme, lepšie sa vyvíjali dania, výber dania tak. Teda príjmy mesta sa zlepšili na dočakávania rozpočtu a ak takáto situácia nastane, tak dávam do pozornosti aj to, čo spomenul pán vedúci, že školské zariadenia, zamestnanci školských zariadení tam v priebehu roka od septembra dochádza k zvyšovaniu platov. Tak aby ste mali aj to na zreteli, nie je to zvykom, ale v iných mestách sa to už stalo, že toto VZN-ko sa otvorilo aj počas roka. Ak teda bude dostatok prostriedkov v rozpočte mesta aj v priebehu roka, tak navrhujem, aby aj povedzme, ak sú mierne poddimenzované materské školy ešte stále, tak aby sme mysleli aj na ne, aj na tie materské školy aj v priebehu roka. Jedna taká praktická vec. Tí, ktorí sa tým viacej zaoberajú, tak vedia, že školské jedálne a školské kluby detí sú financované na tzv. Potenciálnych strávnikov, respektíve potenciálnych prijímateľov. To znamená, všetky deti v základnej škole sú ako keby potenciálni návštevníci školskej družiny. Od 1. až po 9. ročník, ale 9. 8. 7. 6. tých v družine nemáte. Jedna zo škôl, ktorých sa to... Všetky školy v podstate sú na tom rovnocene, niektoré majú viacej, ale viacej deti v družine, niektoré menej. Do družiny chodia prváci, druháci, tretiaci, štvrtáci, trošku piatakov, pár piatakov sa tam nájde, ale keď si zoberiete základnú školu s materskou školou Blaženého Zefirina na Poštárke, je to škola, ktorá má iba prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý a šiestý ročník. Siedmáci, osmáci a deviatáci sú žiaci, ktorí potenciálne to číslo navyšujú, potenciálne zvyšujú príjmy tej školy, ale 7, 8, 9 v družine nemáte. Čiže tento spôsob financovania ako keby trochu ukrátil školský klub detí na Poštárke a to je zariadenie, kde potrebujeme trošku pozornosti venovať kvôli tomu, aby sme týchto našich tiež občanov, spoluobčanov Bardejova, aby sme im pomohli dostať sa na takú úroveň, aby sa mohli zapojiť do spoločnosti plnohodnotne. Do budúcnosti myslím, že tento segment, táto oblasť bude kľúčová nielen z hľadiska mesta, ale aj z hľadiska Slovenska. A preto takisto dávam do pozornosti túto školu, aby v priebehu budúceho roka, ak sa nájdu extra peniaze v rozpočte, ak bude povedzme daňový výber alebo ďalšie príjmy mesta, ak budú pozitívne,
tak aby v tomto smere sme mysleli aj na školský klub detí na Poštárke. V ostatných veciach sa chcem poďakovať za ústretovosť, aj za veľmi konštruktívnu debatu a prístup aj oddeleniu školstva, aj oddeleniu financií. Ďakujem. Ďakujem. Hlási sa niekto ďalší do rozpravy? Ak sa nehlási, dávam návrh na ukončenie rozpravy. Hlasujme. Rozprava bola ukončená. Prosím predsedničku návrhovej komisie, aby predniesla návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 12. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje zmeny a doplnky všeobecne záväzného nariadenia mesta Bardejov číslo 162/2015 o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy na dieťa a žiaka škola školských zariadení so sídlom na území mesta Bardejov. Opäť pripomínam, že na schválenie zmien a doplnkov VZN je potrebný súhlas 3/5 väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Hlasujme. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. 13. bodom programu je návrh programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2017 a roky 2018-19. Odborné stanovisko hlavného kontrolóra mesta k návrhu rozpočtu na rok 2017. Potom je tu stanovisko hlavného kontrolóra mesta k dodržaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania. Návrh bol prerokovaný vo finančnej komisii a na rokovaní mestskej rady, ktorá ho odporúčila schváliť. Teraz žiadam vedúceho oddelenia ekonomiky, pána Miloša Mikulu, aby predložený návrh rozpočtu uviedol. Tak, nech sa páči. Vážený pán viceprimátor, pani poslankyne, páni poslanci, dámy, páni, máme pred sebou návrh rozpočtu na rok 2017, je vlastne už tretím v tomto volebnom období, začína sa ňou druhá polovica. Rozpočet po prípadnom schválení vlastne zabezpečí vyššie prevádzkové rozpočty pre takmer všetky organizácie. A keď sme si tu pri súvisiacich VZN-kách tak navzájom ďakovali, tak to musím vrátiť, aj keď to bude minútu stáť. Ja sa chcem takisto poďakovať všetkým poslancom a členom komisií, ktorí boli pri prerokovávaní všetkých VZN, ktoré súviseli s rozpočtom, a to tak na príjmovej strane, nie všetky boli jednoduché a nie všetky boli populárne, keďže sa zvyšovali niektoré poplatky. Na druhej strane VZN, ktoré sa týkali výdavkovej časti rozpočtu, tie rokovania boli naozaj komplikované, naozaj boli najkomplikovanejšie pri tom poslednom VZN, ktoré sme schvaľovali. Takže chcem sa ešte raz poďakovať za to, že tieto súvisiace VZN sme prijali v takom konsenze, v akom boli schválené. Ono to naozaj zabezpečí pre všetky organizácie výrazne vyššie prevádzkové rozpočty. Spomenul som tu už pri zmene štvrtej, že pravdepodobne prekročíme 11 miliónovú hranicu výnosu dane z príjmov za rok 2016. Počítame aj s 11 miliónmi výnosu dane na rok 2017 a pri zmieňovanom programe vzdelávanie sa jedná o výdavok, ktorý zvýši prostriedky na bežnú prevádzku všetkých škôl a školských zariadení o 601 000 eur navrhovaných. 601 000 eur je to len odhad dotácie, ktoré prídu na prenesené kompetencie. Čiže v sieti všetkých financovaných školských zariadení a škôl, ktoré máme v mestskom rozpočte v programe vzdelávanie, je to extrémne vysoká suma, na ktorú bude treba dávať určite väčší pozor ako doteraz, pretože ja stále budem dbať na to, aby všetky tieto prostriedky boli vynaložené efektívne. Myslím si, že vývoj je dobrý, ale stále to nie je 100% spokojnosť, že všetky prostriedky sú vynaložené efektívne.
ale takýto výrazný nárast nie je v žiadnom inom programe, čiže aj VZN, ktoré sme schvaľovali a ktoré súvisia s rozpočtom, preukázali, že sme schopní aj navýšiť príjmy a zároveň navýšiť výdavky, ale na druhej strane to bude chcieť v priebehu roka aj tú kontrolu použitia týchto výdavkov. Čo sa týka kapitálového rozpočtu, tak ako je navrhovaný, oproti predchádzajúcim rokom, vďaka tomu, že máme takéto príjmy, dokážeme zobrať už v decembri a schváliť ďalší 1 milión úveru, čo je v podstate z ekonomického pohľadu negatívna vec, ale ja to beriem ako pozitívum, pretože musíme si predstaviť, aké výdavky navrhujeme schváliť z tohto zobratého 1 milióna úveru. Jedná sa v podstate o takmer polovicu z 1 milióna pôjde na spolufinancovanie grantu na biologicky rozložiteľný odpad. Ak sa nám podarí prevziať odpadové hospodárstvo pod riadenie mesta v 100% štruktúre a podarí sa nám niektoré výdavky v rámci vlastného podniku zmeniť, tak výstavba areálu na biologicky rozložiteľný odpad spolu s ďalšími zberovými autami je podstatná vec, ktorá mestu umožní fungovanie odpadového hospodárstva na kvalitatívne vyššej a lepšej úrovni. Ďalšie prostriedky z tohto úveru sú venované na spolufinancovanie. Zdá sa, že to dotiahneme dokonca na rekonštrukciu cyklotras v cezhraničnej spolupráci. Jedná sa o ambiciózny projekt cyklotrasy na Štefanikovej ulici, čiže na tento grant. A potom sú tam ďalšie, ktoré súvisia ešte len s prípravou nových grantov. Jedná sa o nábrežie Topľa, o projektové dokumentácie, o druhú etapu rekonštrukcie futbalového štadióna a ďalšie výdavky, ktoré súvisia s rekonštrukciou Horného hradu, výkupu pozemkov a budovy. Takže tieto prostriedky si myslím, že budú vynaložené efektívne, pretože jeden investovaný milión nám prinesie násobok iných cudzích peňazí do majetku mesta. Z tých podstatných ukazovateľov, ako je rozpočet zostavený, chcem poukázať na skutočnosť, že rozpočet je postavený ako prebytkový. Finančne vyrovnaný na nulu, ale prebytok vo výške 87 tisíc eur je síce k 23 miliónom na prvý pohľad zanedbateľné číslo, ale z môjho pohľadu nie, pretože pred rokom sme mali takýto prebytok vo výške 3,5 tisíc eur. Tých 87 tisíc eur bez finančných operácií si myslím, že je veľmi dobrý výsledok. A to hovoríme o príjmoch, o tom koláči, ktorý určite nie je nejakým spôsobom nadsadený príjmovo. Čiže aj výnos dane z príjmov je nastavený stále ešte opatrne, pretože my sa môžeme dostať aj do opačnej situácie a nechýba k tomu veľa. Len pred pár rokmi sme mali tento výnos na úrovni 7 miliónov, teraz máme 11 miliónov. Keby sme sa vrátili na tieto úrovne, tak to potom v štruktúre všetkých financovaných organizácií je neriešiteľná situácia. Z existujúcich výdavkov, ktoré sme zahrnuli do návrhu výdavkov bežného rozpočtu, boli už spomenuté vedúcim oddelenia školstva nárasty platov v celej verejnej správe, a teda okrem vzdelávania sa týka všetkých pracovníkov a zamestnancov mestského úradu, mestskej polície, mestského podniku BAPOS. Čiže jedná sa o výrazné nárasty mzdových prostriedkov, ktoré samozrejme v záverečnom účte budú vyzerať, že tieto prostriedky prejedáme, ale jedná sa o 4% náraz od 1.1. a 6% náraz u pedagogických pracovníkov od 1.9. Tak, ako si bolo schválené VZN o financovaní školských zariadení, zariadenia pod priamým riadením mesta a zriadené rozpočtové organizácie sú schopné tieto nárasty platov zvládnuť. Nepodstatný, teda jeden z podstatných ukazovateľov, ktorý možno nie je na prvý pohľad z návrhu rozpočtu tak výrazne zviditeľnený, je ročný objem vratky pre Sario, ktorý v
predstavuje v roku 2017 433 000 eur. To je veľmi vysoká suma. V roku 2018 sa zníži teda na veľmi priateľné číslo a v roku 2019 už nebude žiadna. Čiže tam vidím priestor potom na zvyšovanie výraznejšie výdavkov bežného rozpočtu. V tom roku 2017 to bolo naozaj to zostavovanie bežného rozpočtu napäté, aj preto také dlhé rokovania ohľadom koeficientov na školské zariadenia. S príjmov do rozpočtu z podstatných položiek musím spomenúť vzťahy k zriadeným podnikom a organizáciám, čo sa týka bartermu. Barterm ide v celkovom objeme nájomného smerom dole, je to spôsobené cenou plynu, URSO, ale zároveň treba pripomenúť, že spoločnosť Barterm rekonštruuje mestskú plaváreň, ktorá už dnes vyzerá úplne ináč a táto rekonštrukcia bude pokračovať v niekoľkých etapách. Sprevádzkuje sa, predpokladám, v prvom kvartáli budúceho roka a tie výdavky, ktoré sme kedysi navyšovali nad rámec URSO v prospech mestského rozpočtu, aj z tohto dôvodu premietnuté v tomto návrhu nie sú, preto ten nájom ide smerom dole. Čo sa týka Bartbytu napríklad, je tam tiež mierny pokles medziročný, ale treba povedať, že po dohode s riaditeľom spoločnosti Barterm na seba zoberie väčšiu časť výdavkov týkajúcu sa objektu údržby na SOS v Bardejovských kúperoch, čo sa týka strechy najmä. Spomenali sme mestské lesy a ich znížený nájom v roku 2016. No v roku 2017 navrhujeme jeho 50% nárast. Takže ja pevne verím, že pán riaditeľ tento zvýšený 50% nájom zvládne rovnakým spôsobom, ako ho zvládol v roku 2016 v posledných mesiacoch. Celkovo by mali priniesť naše obchodné spoločnosti do rozpočtu mesta 712 000 eur, čiže veľmi podstatné je, aby sme zachovali ich finančné zdravie, pretože tento príjem je veľmi podstatný z hľadiska zloženia rozpočtu a my musíme ich, tieto naše spoločnosti, udržiavať vo veľmi zdravej kondícii a pevne verím, že dnes sú v takej zdravej kondícii a že to bude čím ďalej tým lepšie. A týka sa to aj mestského podniku BAPOS. Mali sme veľmi ambiciózny plán na zníženie záväzkov takmer na nulu v priebehu celého volebného obdobia. V polovici volebného obdobia môžem konštatovať, že sa tento plán plní a mestský podnik BAPOS dnes už má záväzky po lehote splatnosti, ktoré sú na znesiteľnej úrovni a ak pôjdu príjmy celomestské takým tempom hore, ako išli v prvej polovici volebného obdobia, tak si trúfam povedať, že mestský podnik BAPOS bude na konci volebného obdobia bez záväzkov po lehote splatnosti. Čakáme na schválenie grantu na rekonštrukciu lesných ciest, ale v prípade, ak by tento grant nevyšiel, predpokladám, že rovnakým spôsobom ako Barterm rekonštruuje mestskú plaváreň, tak mestský podnik Mestské lesy Bardejov bude rovnakým spôsobom rekonštruovať lesné cesty. Chcem pripomenúť aj ešte ďalšiu obchodnú spoločnosť, ktorú som nezmenil, a to je Bardejovská televízna spoločnosť, ktorá by sa v budúcom roku, takto je nastavený rozpočet, a takto boli schvaľované aj niektoré veci, čo sa týka nakladania s majetkom. Bardejovská televízna spoločnosť by sa mala zapojiť do výziev na získavanie cudzích zdrojov v roku 2017 mimo mestského rozpočtu, čo teda považujem za veľmi pozitívny fakt. Čo sa týka rozpočtových organizácií, spomeniem jednu veľmi dôležitú, a to je Centrum sociálnych služieb, kde sme takisto pred chvíľkou schvaľovali uznesenie ohľadom VZN, čo sa týka poplatkov a takto nastavenými príjmami si myslím, že Centrum sociálnych služieb už zabezpečí aj vyššiu kvalitu, pretože ten rok 2016 bol poznačený splácaním starých záväzkov. S pani riaditeľkou sme dohodli splátkový kalendár a ja sa chcem poďakovať, že sa tento splátkový kalendár na úhradu starých záväzkov plní, tak ako bol dohodnutý, hoci to stojí určite nemálo úsilia. A verím tomu, že aj so zriadením novej sociálnej služby, zariadenie opatrovateľskej služby alebo výrazným rozšírením denného stacionára sa Centrum sociálnych služieb ako celok posúva dopredu, čo sa týka kvality.
poslednú rozpočtovku Kultúrno-turistické centrum, na ktoré prenášame stále viac a viac kompetencií, ale z pohľadu mesta treba dodať, že len s miernym nárastom rozpočtu na to, že tá činnosť KTC sa rozširuje veľmi výrazne, tak jeho úspešné pôsobenie v meste je stále viac a viac cítiť. Celkovo ten rozpočet daňových príjmov je výrazne vyšší ako schválený rozpočet na rok 2016. Predpokladáme ten medziročný nárast výnosu z podielových daní štátu o 7% vyšší ako v roku 2016 a musím povedať, že ten 2016 bol veľmi úspešný rok, takže ten 7% nárast je spôsobený odhadom ministerstva financií. Zatiaľ sa to ministerstvo financií a inštitút finančnej politiky veľmi nemýlil, takže pevne verím, že to bude pokračovať rovnakým tempom aj v roku 2017. Je predpokladaný stále rast ekonomiky nad 3%, zamestnanosť by sa mala zvyšovať, čiže aj keby sa veľmi rýchlo otočila situácia na úverových trhoch, nepredpokladám, že sa to objaví, teda prejaví v roku 2017 v zamestnanosti a teda tie príjmy 7% nárast by sa mal splniť. Výnos poplatku za komunálny odpad a výnos dane z nehnuteľnosti takisto rátame s miernym nárastom, ale tu treba povedať možno slovami ministra financií, že my dane nezvyšujeme, ale vyberáme a vyberáme ich lepšie. Aj tá finančná disciplína daňovníkov je lepšia, preto ten výnos môžeme si trúfnuť navýšiť aj v rozpočte. Aby som nehovoril dlho, čo už hovorím, spomeniem ešte poslednú príspevkovú organizáciu Základnú umeleckú školu Michala Vileca. Je tam výrazným spôsobom nárast príspevku. Ten nárast príspevku som presvedčený, že zabezpečí nielen dobré fungovanie školy, je tak ako doteraz, ale aj kvalitatívne lepšie a že sa časť týchto prostriedkov bude investovať na nákup nástrojov, tak ako je postavený rozpočet Zuzky Vileca. A takisto BAPOS. Tento návrh príspevku ráta s nárastom o 168 000 eur vyšším ako v roku 2016, takže myslím si, že BAPOS, ak teda budeme dodržiavať výšku platieb, tak ako bude dojednávaná s riaditeľom podniku na rok 2017, tak si myslím, že nebude mať veľký problém. Chcem ale poslednú vec povedať k rozpočtu a to, aby sme na to mysleli v marci, ak budeme hodnotiť záverečný účet za rok 2016. Máme niekoľko vecí, ktoré potrebujeme dofinancovať prioritne oproti ostatným. Ja verím, že ten hospodársky výsledok bude zaujímavý. Potrebujeme dať do údržby budov materských a základných škôl čiastku na úrovni presahujúcu 100 000 eur, ktorú sme škrtli z výdavkovej časti rozpočtu v prospech bežných výdavkov, pretože dnes, tak ako je postavený program vzdelávanie, s touto údržbou neráta. A takisto potrebujeme naplniť fondy, ktoré dnes kvôli spolufinancovaniu grantov majú nulovú alebo zanedbateľnú úroveň. Jedná sa najmä o vrátenie prostriedkov na Fond ochrany prírody a prostriedky do rezervného fondu, keďže sme menili zásady peňažných fondov, zjednotili sme rezervné fondy, športové dotácie sme vyčlenili z fondového hospodárenia, ale fond na spolufinancovanie grantov a rezervný fond dnes má naozaj nulovú úroveň a tam výrazným spôsobom potrebujeme dať prostriedky zo záverečného účtu. Určite ešte zostane aj na ďalšie investície. Ďakujem pekne. Ďakujem vedúcemu oddelenia ekonomiky za vedenie návrhu a teraz žiadam predsedu finančnej komisie, pána Jana Jakuba, aby predniesol stanovisko komisie k tomuto bodu. Vážený pán primátor, pán viceprimátor, finančná komisia na svojom zasadnutí 29. novembra 2016 prejednala tento návrh programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2017 a pre roky 2018 a 2019. A odporúča mestskému zastupiteľstvu tento návrh rozpočtu schváliť. Ďakujem predsedovi finančnej komisie, pánovi Jakubovi. No a otváram rozpravu k tomuto bodu. Myslím, že pán vedúci oddelenia
tak špičkovo ten materiál uviedol, že ani veľa diskutérov nemusí byť. Nech sa páči, samozrejme. Toto je pomerne vážne, keďže prijímame zákon roka, tak zo pár slov si dovolím ešte aj k tomuto bodu. Keď ste si všimli v položkách jednotlivých rozpočtu, ešte nás v budúcom kalendárnom roku čaká záväzok za hnedý priemyselný park v objeme asi 432 tisíc eur, čo nie je veľmi dobrá správa pre budúci rok, ale je to celkom dobrý výhľad pre nasledujúce roky, lebo tento objem peňazí v rokoch 2018-2019 a následne budeme vedieť použiť na iné programy. Ja som sa na začiatku roka, alebo ešte pri schváľovaní minuloročného rozpočtu dotýkal aj rozpočtu BAPOSu. Je to jedna z organizácií, ktorá má pomerne výrazný objem prostriedkov, ktoré dlhuje, alebo teda záväzkov po dobe splatnosti. Tam postupne, ale pomalším tempom, ako sme si to naprojektovali, znižujeme tento objem záväzkov a možno, že ak sa nájdu prostriedky v priebehu roka, tak bude treba BAPOS oddlžovať trošku rýchlejšie kvôli zdraviu tohto podniku. Tak isto ako dobrý hospodár by sme sa mali starať o školské budovy a ten objem peňazí, ktorý tam chýba, cez 100 tisíc eur, predpokladám, že pri priaznivom vývoji a pri zmenách rozpočtu nájdeme. Jedna z vecí, ktorej sa chcem dotknúť a ktorá podľa mňa je z dnešného zastupiteľstva pomerne kľúčová, a to je, že ideme nanovo prebudovať hospodárenie s odpadom v meste Bardejov. V podstate firma EcoBard v súčasnom nastavení prestane fungovať a my budeme musieť vymyslieť nový model a tu chcem kompetentných vyzvať, aby diskusia k tomuto bodu, aby bola otvorená, aby dostatočne v predstihu a dostatok informácií mali všetci poslanci, aby pri schvaľovaní nejakých strategických alebo kľúčových krokov, aby sme neurobili nejakú chybu. Osobne vidím, pretože obyvatelia mesta, keď som dobre počúval a keď som si aj pozrel materiál, tak očakávané príjmy z poplatkov za odpad sú projektované kdesi na úrovni 900 tisíc eur, plus minus. Pomerne veľký objem peňazí z tohto balíka dávame na uskladnenie 11 až 12 tisíc tón odpadu v meste. A myslím si, že v tomto sme ako mesto, oproti ostatným mestám, trochu pozadu. Na objem obyvateľov produkujeme pomerne veľa komunálneho odpadu a vidím výrazný alebo významný objem peňazí v tom, keď sa naučíme ten odpad separovať a lepšie využívať. Predchádzajúce nastavenie, tak ako funguje dnes firma EcoBard v spolupráci s firmou EcoChergou, firma EcoBard nemala veľký záujem na príliš veľkej separácii, lebo väčšinový majiteľ tejto firmy mal záujem na tom, aby sme čo najviac odpadu ukladali na jeho skládke. A tu vidím takú veľkú výzvu pre budúci rok, aby sme cez osvetu, cez spoluprácu s občanmi dosiahli, aby sme sa dostali po 10 tisíc tón uskladňovaného odpadu. A tam je ďalší objem peňazí, možno v objeme až 100 tisíc eur, ktorý sa bude dať použiť pre iné programy. Čiže z toho balíka informácií, ktoré dnes zazneli, podľa mňa je kľúčové to, že ideme transformovať odpadové hospodárstvo, že ho treba nastaviť efektívne na podmienky Európy a na podmienky úspešných miest. Toľko, ďakujem pekne. Nikto sa nehlási do rozpravy, takže dávam návrh na ukončenie rozpravy. Hlasujme. Výborné. Ja potom poviem vás na tom, ale ty veď. Rozprava je ukončená. Prosím pani predsedničku návrhovej komisie, aby prednesla návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 13. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje poprvé programový rozpočet mesta na rok 2017 podľa príloh číslo 1 až 15 a prílohy číslo 29, 31, 32,
34 v celkovom objeme. Bežný rozpočet. Príjmy bežného rozpočtu 22 064 351 eur. Výdavky bežného rozpočtu 20 588 691 eur. Kapitálový rozpočet. Príjmy kapitálového rozpočtu 480 000 eur. Výdavky kapitálového rozpočtu 1 868 508 eur. Finančné operácie, príjmy finančné, príjmové finančné operácie 1 milión eur a výdavkové finančné operácie 1 087 152 eur. Po druhé, programovú štruktúru výdavkov rozpočtu na rok 2017, zámery, ciele a merateľné ukazovatele programov, podprogramov a prvkov. Po tretie, štruktúru výdavkov rozpočtu podľa ekonomickej klasifikácie rozpočtu podľa prílohy číslo 31. Po štvrté, prijatie tuzemského úveru ako nenávratného zdroja financovania vo výške 1 milión eur na financovanie investičných aktivít mesta, grantov a projektov. Po piaté, vystavenie bianko zmenky na zabezpečenie úveru vo výške maximálne 1 milióna eur. A po B, berie na vedomie návrh rozpočtu mesta na roky 2018-19 podľa prílohy číslo 1, 2, 16 až číslo 29, 31, 32 a 34. Ďakujem pani predsedničke návrhovej komisie. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Hlasujme. Ďakujem, uznesenie bolo prijaté. Ďalej, 13. Materiál 13A, je to odborné stanovisko hlavného kontrolora. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie odborné stanovisko hlavného kontrolora k návrhu programového rozpočtu mesta Bardejov a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2017 a roky 2018 a 19. Ďakujem. Hlasujeme o prednesenom návrhu stanovisku. Ďakujem. Prijaté. A materiál 13B. Stanovisko hlavného kontrolora mesta k dodržaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolora mesta k dodržaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania vo výške 1 milión eur na financovanie investičných akcií mesta, spolufinancovanie grantov a projektov. Ďakujem. Hlasujeme o tomto návrhu. Ja teraz sa vedy poviem. Ďakujem. Stanovisko sme zobrali na vedomie. Pane poslankyne, páni poslanci, všetky áno, uznesenia sú schválené. Ja len veľmi krátko, máme za sebou polovicu volebného obdobia, ktoré sme pred dvomi rokmi smolu začali a je možno taký vhodný čas na takú veľmi krátku rekapituláciu toho, čo sme zvládli, čo sa celkom nepodarilo, respektíve čo ešte chceme urobiť za zostávajúce 2 roky. Nechcem hodnotiť tak, ako po niektorí internetoví alebo facebookoví analytici, kto koľkokrát vystúpil, k čomu vystúpil, ako dlho hovoril, pretože máme poslancov, ktorí aj robia, aj diskutujú, nerobia a diskutujú a aj také, ktorí nediskutujú a robia. A myslím, že potvrdením mojich slov je to, aký priebeh majú tieto zastupiteľstva, pretože títo pracujú hlavne v komisiách, v radách tak, že tu prichádzajú materiály viac menej jasné. Preto sa sústredím na niektoré fakty, to, čo sa nám podarilo urobiť, respektíve čo ešte chceme urobiť. Som veľmi rád, že sa podarila určitá taká kontinuita s tým predchádzajúcim volebným obdobím, že sme naštartovali a pokračovali v obrých investičných objektoch. Napríklad, nedá sa nespomenúť, najvýznamnejšia investícia jednorazová v dejinách nášho mesta, severovýchodný obchvat Bardejova. Prvá etapa protipovodňovej ochrany mesta Krásna Orosová Lavka. Viem, že na tú protipovodňovú ochranu mesta sa s po niektorými
nezhodneme, ale oni vedia len kritizovať, búrať a neprídu s iným návrhom na riešenie. A tí, ktorým vadí, že nemajú zatiaľ pohľad na topľu, aj to bude. Viete, obyvatelia, ktorí bývajú v tejto časti, majú radi pohľad na topľu, ale v koryte, nie vo svojich pivniciach. A ja som vždy hovoril, že v tomto meste sa budem správať ako zodpovedný primátor a budem chrániť majetky a zdravie obyvateľov nášho mesta, obyvateľov lokalit susediacich, dom dôchodcov, senior centrum, školu a všetko ostatné. Nechcem to rozpitvávať, len chcem povedať, že nezabudáme na tú druhú etapu, na skrášlenie a polúčtenie tejto časti nášho krásneho mesta. Už pán vedúci v svojom úvodnom slove hovoril o tom, vyčlenujeme na to peniaze, štúdiu máme. Po komunikácii s vami, s verejnosťou, s odbornou verejnosťou navrhneme čosi také, že aj ten pohľad pre po niektorých bude oveľa, oveľa priateľnejší. Rovnako som veľmi rád, že sme ukončili hnedý priemyselný park, pán poslanec Miliňák hovoril, pán vedúci oddelenia, rovnako musíme toto ešte dosplácať, splatíme to, čo však ma teší, že zdá sa, hovorím stále, zdá sa, že ho v januári začíname naplňať, pretože tých rokovaní a záujemcov už to bolo x. Ale keď to došlo do finálnej fázy, tak vždy sa našla nejaké prečo nie. Pevne verím, že rok 2017 bude taký, keď ho značnej časti naplníme a budeme mať aj požadované príjmy. Napríklad dokončili sme v uplynulom období kino Žiedla, teda zdigitalizovali sme ho. Verejné osvetlenie za 1 milión eur, prvá etapa. V druhej sme schválili uznesenie, pokračujeme ďalej. Pripravili sme štúdie, projekty, hovorím už tu, topľu, dokončili sme chodník Bardejovská Nová Ves, dokončili sme tohoto roku chodník Bardejovská Zábava, myslím, veľmi nebezpečnej časti nášho mesta, čo myslím si, že tí, ktorí tam chodia, to ocenia. Aj také veci ako svetelné križovatky, zelená vlna, opatrovateľská služba, BAPOS, majú, mestská polícia majú nové auto a chcem oceniť na opatrovateľskú službu vďaka kvalitnému napísanému projektu. Je to grantovo zaplatené, tam je len naše kofinancovanie. BAPOS má nové ďalšie mechanizmy, nákladné auto, opravovali sme ďalšie asfalty, na novo sme urobili ulice Fráňa Kráľa pod Brehom, chodíme po ďalších a trúfnem si povedať systémovo a systematicky rekonštruovaných chodníkoch. Ja pevne verím, že do konca roku 2018 všetky tie chodníky, ktoré v meste vznikajú od roku 1241, aj vďaka spolupráci navzájom primátora a zastupiteľstva, budú zrekonštruované. Pokračujeme v rekonštrukcii Horného hradu. Chcem vás informovať, že veľmi intenzívne pracujeme na tom, aby sme do svojej správy, do svojho majetku dostali budovu bývalej psychiatrie. Myslím si, že v každom prípade to treba zobrať, treba sa dohodnúť na cene. Možno v januári už bude zastupiteľstvo, kde budeme dohadovať, za ako dlho budeme túto psychiatriu splácať, pretože suma, za ktorú je ponúkaná, by mohla spôsobiť výkyv nášho hospodárenia, respektíve nenaplnenie tých cieľov, o ktorých hovoril pán inžinier Mikula, ale sú ústretoví, chcú sa s nami dohodnúť na rozumnom splatkovaní tejto časti. Myslím si, že túto časť mesta treba mať v správe mesta. Nikdy nejdem do veci len preto, že sa niečo populisticky koná. Máme už aj jasnú predstavu, ako získať finančné prostriedky prostredníctvom akých zdrojov na to, aby sme ju zrekonštruovali, lebo tam odhadujem, no nie som nejaký stavebný ekonóm, ale 2-3 milióny eur na to, aby sme včítane toho, čo sme rozbiehli s pánom Šmilňákom a jeho spolupracovníkmi, aby sme celú túto časť na novo zrekonštruovali a možno relatívne dostupnej budúcnosti aj so zbúraním zeleného domu. Rovnako, dámy a páni, chceme v nasledujúcich 2 rokoch, preto teší ma, že bude prebytok, upozorňujem vás, že budeme brať ďalšie úvery. Viem, že začne poplach u niektorých novinárov, ako sa zadlžujeme, všetko ostatné, vôbec to nie je pravda. Dámy a páni, tie úvery budeme brať len na veci, ktoré jednoznačne prospejú tomuto mestu, zvýšia jeho atraktivitu, zlepšia život obyvateľov tohoto mesta a hlavne budeme nimi financovať granty, pretože nám treba opraviť, ešte zrekonštruovať prvú základnú školu, štyrku,
Wimbark, chceme robiť materské školy. Vo všetkom sa pripravujeme, vo všetkom hľadáme možnosti, ako to zdrojovo pokryť cez granty. Vďaka panu magistru Semanišinovi. Máme v tom prehľad, chceme urobiť maximum, aby do konca roku 2018 všetky tieto školy, áno, pani riaditeľia, pán Mika, aj ty sa dočkáš, na všetkých to príde, aj kde je Bandurič, na všetkých to príde, aby sme to zvládli. Viete, ťažko sa v dnešnej dobe čokoľvek pripravuje na istotu. Poviem ako príklad. Ráno uvažujeme, že treba čosi opraviť, ale o dva dní vieme, máme informáciu, že bude takýto grant. No tak škoda dať za to milión svojich eur, keď stačí tam doložiť potom len 50 tisíc eur. Čiže chceme ísť do všetkých zásadných grantov, chceme to kofinancovať úverom, aby sme nivo, hladinu, úrovne v meste neznížili. Chceme ďalej pokračovať v skvalitňovaní života v tomto meste. Predovšetkým chceme sa zamerať na sídlisko Wimbark v rámci revitalizácie sídliskových ploch a chceme rovnako zrevitalizovať okolie športovej haly, pamätníka a suburbia. A možno sa tam nám podarí, pán prednosta, strčiť aj križovatku kruhovú ku štvrtej základnej škole, pretože je to nebezpečná časť mesta. Rovnako chceme pokračovať grantov v obnove histórie, chceme robiť krátky rad. Všetko toto na nasledujúce dva roky. Preto ja som rád, že drvivá väčšina z vás chápe úsilie mesta, chápe úsilie vedenia mesta, čo všetko robí preto, aby sme získali zdroje nie z vrecák daňových poplatníkov v tomto meste, ale podľa možnosti čo najviac z Európskej únie, respektíve z iných zdrojov. Takže, dámy a páni, čas je mimoriadne vzácny fenomén, takže ja tiež som hovoril, že budem len veľmi krátko. Máme schválený rozpočet, základný zákon roka. Chcem vám a všetkým, ktorí sa podieľali na jeho príprave, poďakovať a vysloviť presvedčenie, že urobíme. Áno, pani riaditeľka, aj Zúšku chceme rekonštruovať. Viete, je toho toľko, čo chceme a urobíme, že sa to nedá ani v krátkom vstupe všetko zrekapitulovať. Ale je to dôkaz toho, že tu funguje dobrá spolupráca obidvoch samosprávnych orgánov, primátor, zastupiteľstvo, mestský úrad a jednotlivé SROčky, pretože za dva roky, pani riaditeľ, ja som s vami spokojný, nesmierne si vážim, čo robí Bartern, čo robí Bartbit, aj lesy a zvlášť oceňujem BAPOS, tam vidieť badateľne kvalitu, no a prichádza pán riaditeľ BTVčka, tak samozrejme všetká česť aj za jeho prácu. Dámy a páni, takže OK, ďakujem za rozpočet a pokračujeme ďalším bodom programu, ktorým sú návrhy rozpočtov pre príspevkové organizácie mesta pre rok 2017. To je rozpočet pre mestský podnik BAPOS. Rozdelíme v rámci tohoto bodu aj prevádzkové hodiny na mestské športoviska a rovnako prerokujeme rozpočet základnej umeleckej školy Michala Vileca na rok 2017. Všetko bolo prerokované v príslušných komisiách, následne na rokovaní mestskej rady, ktorá odporúčila zastupiteľstvu tieto uznesenia, tieto rozpočty schváliť. Dámy a páni, nech sa páči rozpráva. Ja by som chcel ešte pokárať pána primátora. Vysoká horúčka, počuli ste to na hlase, pácha tu hrdinské činy. Mal by ísť do postele a dať sa do poriadku, budeme ho ešte určite potrebovať. Takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási? Ak sa nikto nehlási do rozpravy, dávam návrh na ukončenie rozpravy. Hlasujme. Rozprava bola ukončená. Prosím predsedničku návrhovej komisie, aby predniesla návrh na uznesenie. Číslo 14a. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje rozpočet nákladov, výnosov a výsledku hospodárenia na rok 2017 pre bardejovský podnik služieb BAPOS, mestský podnik Bardejov. Hlasujeme. Ďakujem.
Návrh, hlasujeme. Uznesenie bolo prijaté. Prosím, ďalšie. Uznesenie k materiálu 14b. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje rozdelenie prevádzkových hodín na mestské športoviska v rámci rozpočtu BAPOS Mestský podnik Bardejov na rok 2017 podľa prílohy číslo 1. Hlasujme. Ďakujem, uznesenie prijaté. A uznesenie k materiálu 14c. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje návrh rozpočtu Základnej umeleckej školy Michala Vileca na rok 2017. Hlasujme. Aj toto uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom programu je návrh rozpočtov a návrh investičných plánov obchodných spoločností mesta pre rok 2017. Máme tu Bartbit, SRO, Bartem SRO, BTS SRO a Mestské lesy SRO. Návrh bol prerokovaný v jednotlivých dozorných radách obchodných spoločností a na rokovaní Mestskej rady, ktorá ho odporúčila schváliť. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Keďže nikto sa nehlási do rozpravy, dávam návrh na ukončenie rozpravy. Hlasujme. Rozprava bola ukončená. Prosím predsedničku návrhovej komisie o prednesenie návrhu na uznesenie. Návrh uznesenia k materiálu 15a. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje návrh rozpočtu a návrh technického zhodnotenia modernizácie a rekonštrukcie majetku mesta spoločnosti Bartbit SRO pre rok 2017 a berie na vedomie stanovisko dozornej rady spoločnosti Bartbit SRO. Ďakujem. Hlasujme. Uznesenie prijaté. Prosím, ďalší návrh. 15b, materiál číslo 15b. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje návrh rozpočtu a návrh investičného plánu spoločnosti Barterm SRO na rok 2017 a berie na vedomie stanovisko dozornej rady spoločnosti Barterm SRO. Hlasujeme o tomto návrhu. Uznesenie prijaté. Prosím, ďalší návrh. V materiálu číslo 15c. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje návrh rozpočtu Bardejovskej televíznej spoločnosti SRO na rok 2017 a berie na vedomie stanovisko dozornej rady Bardejovskej televíznej spoločnosti SRO. Ďakujem. Hlasujeme. Uznesenie prijaté. Prosím, a uznesenie návrh k materiálu 15d. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje návrh rozpočtu a návrh investičného plánu obchodnej spoločnosti Mestské lesy Bardejov SRO pre rok 2017 a berie na vedomie stanovisko dozornej rady k rozpočtu a návrhu investičného plánu obchodnej spoločnosti Mestské lesy Bardejov SRO pre rok 2017. Ďakujem. Hlasujme. Aj toto uznesenie bolo prijaté. 16. bodom rokovania je návrh zmien a doplnkov územno-plánovacej dokumentácie mesta Bardejov, zmena číslo 36.
Návrh bol prerokovaný v Komisii výstavby a územného rozvoja mesta a jeho časti a na zasadnutí Mestskej rady, ktorá ho odporúčila schváliť. Žiadam vedúceho oddelenia životného prostredia, pána Slavomíra Kmecíka, aby uviedol návrh. Vážený pán viceprimátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci, dámy a páni. Územným plánovaním sa sústavne a komplexne rieši priestorové usporiadanie a funkčné využívanie územia. V súčasnosti platná legislatíva, najmä zákon číslo 50/76 zbierky o územnom plánovaní a stavebnom poriadku umožňuje... Dovolím si prerušiť, prosím, aby si prišiel tam k mikrofónu a keď sa dá dokumentáciu pre vietu, máme? Takže vážený pán viceprimátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci, dámy a páni, územným plánovaním sa sústavne a komplexne rieši priestorové usporiadanie a funkčné využívanie územia. V súčasnosti platná legislatíva, a to najmä zákon číslo 50/76 zbierky o územnom plánovaní a stavebnom poriadku znení neskorších predpisov, teda stavebný zákon umožňuje zmeny platných územnoplánovacích dokumentácií. Územie riešené zmenou číslo 36 sa nachádza v lokalite pri obchodnom dome Kaufland, kde sa jedná o čiastočnú zmenu ploch občianskeho vybavenia a zelenie na plochy verejného dopravného a verejného technického vybavenia. K tejto zmene vydal okresný úrad odbor výstavby a bytovej politiky v Prešove súhlasné stanovisko. Uznesenie je prílohou tohto materiálu. Ďakujem vedúcemu oddelenia za uvedenie návrhu. Teraz žiadam predsedu Komisie výstavby a územného rozvoja, pána Jozefa Andrejova, aby predniesol stanovisko komisie. Pani poslankyne, pani poslanci, Komisia výstavby a územného rozvoja mesta sa zaoberala predloženým materiálom na komisii dňa 17.10.2016 a odporúčam schváliť toto uznesenie. Ďakujem predsedovi Komisie výstavby a územného rozvoja a otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Ak sa nikto nehlási, dávam návrh na ukončenie rozpravy. Hlasujme. Rozprava bola ukončená. Prosím teraz predsedničku návrhovej komisie, aby predniesla návrh na uznesenie. Dobre. Návrh uznesenia k materiálu číslo 16. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie stanovisko okresného úradu odboru výstavby a bytovej politiky v Prešove. Tam sú uvedené čísla, ktoré máte aj vy vo svojich materiáloch. A správu o postupe obstarávania a prerokovania návrhu zmeny územného plánu mesta Bardejov, zmena číslo 36. Po B schvaľuje územný plán mesta Bardejov, zmenu číslo 36 s účinnosťou 15. dňom od vyvesenia. Po B všeobecne záväzné nariadenie mesta Bardejov, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu mesta Bardejov, zmena číslo 36 s účinnosťou 15. dňom od vyvesenia. A po tretie, vyhodnotenie pripomienok uplatnených pri verejnom obstarávaní územného plánu mesta Bardejov, zmena číslo 36. A po D žiada primátora mesta prostredníctvom Mestského úradu Bardejov v súčinnosti s odborne spôsobilou osobou pre obstarávanie územný plánovací projekt a územnú plánovaciu dokumentáciu podľa paragrafu 2a stavebného zákona. Poprvé, zverejniť záväzné
časti územného plánu mesta. Aby som nemusela všetko čítať, vážené pani poslankyne, pani poslanci, máte to v prílohe, si to prečítate a môžeme to schváliť. Dobre, ďakujem pani predsedničke. Chcem ešte pripomenúť, že na schválenie týchto zmien a doplnkov v záväznej časti územnoplánovacej dokumentácie mesta je potrebný súhlas troch pätín prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Teraz prosím, hlasujme. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté. Poradí 17. bodom dnešného rokovania je návrh na zmenu zakladateľskej listiny spoločnosti Barbit SRO. Návrh bol prerokovaný na zasadnutí mestskej rady, ktorá ho odporúčila schváliť. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási do rozpravy. Dávam návrh na ukončenie rozpravy. Hlasujme. Rozprava bola ukončená. Prosím predsedničku návrhovej komisie, aby prednesla návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 17. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje návrh na zmenu zakladateľskej listiny spoločnosti Barbit SRO Bardejov. Ďakujem. Hlasujme. Návrh tohto uznesenia bol opäť prijatý. Ďakujem. 18. bodom programu je návrh plánu zasadnutí Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva v Bardejove na prvý polrok 2017. Návrh bol prerokovaný na rokovanie Mestskej rady, ktorá ho odporúčila schváliť. Preto otváram rozpravu k tomuto bodu. Keď sa nikto nehlási, dávam návrh na ukončenie rozpravy. Hlasujme. Rozprava bola ukončená. Teraz prosím návrh uznesenia. Návrh uznesenia k materiálu číslo 18. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje plán zasadnutí Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva v Bardejove na prvý polrok 2017 podľa prílohy. Ďakujem. Hlasujme o tomto návrhu. Návrh bol prijatý. Ďakujem. 19. bodom programu je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok roku 2017. Návrh bol prerokovaný na rokovaní Mestskej rady, ktorá ho odporúčila schváliť. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Nikto sa nehlási. Dávam návrh na ukončenie rozpravy. Hlasujme. Rozprava bola ukončená. Prosím, návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 19. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta na prvý polrok 2017. Ďakujem. Hlasujme o tomto návrhu uznesenia. Ďakujem. Aj toto uznesenie bolo prijaté. V
20. bodom programu je vzdanie sa funkcie člena Komisie podnikateľských aktivít regionálneho rozvoja a cestovného ruchu. Návrh bol prerokovaný na rokovaní Mestskej rady, ktorá ho odporúčila zobrať na vedomie. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? No, ja síce predsedám, ale nejaké vyjadrenie by som mohol dať tiež. Funkcia poslanca je viac ako vystupovať na zastupiteľstve. A zahŕňa predovšetkým tú prácu, ktorá je predtým, kým sa materiály pripravujú. Byť v komisii znamená mať možnosť zasahovať do pripravovaných materiálov, ovplyvňovať kvalitu týchto materiálov. A preto si myslím, že každý poslanec by mal túto svoju funkciu poslanca brať so všetkým naplno, aby proste bol užitočný pre mesto. Len tak krátko. Hlási sa ešte niekto do diskusie? Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja som neplánoval vystúpiť, ale keďže pán viceprimátor dal vyjadrenie, súhlasím s vami. Ja som totižto požiadal o uvoľnenie z tejto funkcie z dôvodu, že dostal som totižto v jednom poradnom orgáne vlády Slovenskej republiky ten člen, ktorý tam bol z Humeného, sa vzdal predčasne zo zdravotných dôvodov. Ja som vlastne prišiel k ďalšej, síce neplatenej, ale zodpovednej pozícii, ktorou vás ubezpečujem, že som taktiež pre spoločnosť ako takú užitočný, si myslím. Každopádne, čo sa týka mojej práce poslanca, stojím si za svojou prácou doterajšou poslanca. Povedali ste takú poznámočku, že je to aj o robení niečoho. Vyprosím si to, ja trvám na tom, že pracujem, ale zodpovedať sa budem ľuďom vo svojom obvode, tak vlastne ako aj každý iný. A tým pádom to je všetko k tomu. Ďakujem. Ďakujem. Ďalším je pán doktor Havrila. Ja som nemyslel, že budem diskutovať, ale mi to nedá, aby som nezareagoval. Pán poslanec, práca poslanca nie je len z toho, že bol zvolený. Tým, že bol zvolený, tým prijíma určité povinnosti od občanov. A jednou z povinností je pracovať aj v týchto poradných orgánoch primátora a vedenia mesta. A to sú komisie. Na tejto konkrétnej komisii si sa nezúčastnil ani raz za 2 roky existencie tejto komisie. Potom zbytočne sa tu predĺžujú rokovania, pretože zbytočne tu odznievajú potom otázky, ktoré dávno sú zodpovedané práve na úrovni, ako tu bolo povedané, na úrovni komisii, na vedení mesta, na mestskej rady. Čiže to sú v podstate, pokiaľ máš pocit, že nestíhaš chodiť na komisie, ktorá je jedna zo základných povinností poslanca, potom si položím otázku, či vôbec stíhaš robiť tú poslaneckú prácu. Tá poslanecká práca nie je len nechať sa zvoliť za poslanca. A potom, dnes sa povedať, exhibicionisticky vystupovať, keď sú tu na kamery, ako ty bojuješ za, v podstate za práva a povinnosti alebo za záujmy občanov mesta, ako by my sme tu nič iné nerobili, len tých občanov by sme zdierali a klamali a neviem čo ešte. Ďakujem. Faktická. Pán poslanec Havrila, ja ostávam ako člen komisie pre výstavbu, ktorá je z pohľadu pôsobnosti mi je bližšia. To je po prvé. Po druhé, na komisii som sa zúčastňoval. Neklamte, pán poslanec Havrila. A po tretie, detail, my sme si nepotýkali. Tak vás prosím, držme nejaké dekorum. Ďakujem.
Ďakujem. Pani doktorka Hudáková. A faktická na faktickú, dobre. Ospravedlňujem sa, nepotýkajte si. Pán poslanec, prepáčte, že som si dovolil potýkať, ale vekový rozdiel mi to nejak predurčalo, že som si to mohol dovoliť, ale pokiaľ si to neprajete, nebudem vám týkať v podstate, ale to, čo som povedal, za tým si stojím, ospravedlňujem sa, áno, je pravda, na komisii tejto ste sa zúčastnil 50%, ale na druhej komisii výstavby ste nebol ani raz. Ďakujem, pani doktorka Hudáková. Vážené kolegyne, kolegovia, ja nechcem byť konfrontačná. Máme za sebou ťažký deň. Máme za sebou kopec materiálov, ku ktorým sme sa mnohí mohli vyjadriť. Aj mňa viac menej nutkalo k niektorým materiálom sa vyjadriť. Nevyjadrovala som sa, pretože tak, ako som sa vyjadrovala do istých novín, otázka prípravy materiálov je otázka ich kvalitnej prípravy zo strany Mestského úradu, zo strany komisie, zo strany Mestskej rady a aj samotného prístupu poslancov. Sme v predvianočnom čase. Prešli sme 20 bodov programu a nie ľahkého programu. Nemusíme byť totožní ku všetkým materiálom, ktoré sme tu prešli, ale chvála Bohu. Sme poslanecký zbor 25 poslancov, zhodli sme sa na záveroch, vieme, čo je pre mesto dobré, čo by sme pre mesto mohli robiť. Ja akceptujem stanovisko pána poslanca Filipa, že sa vzdal tejto funkcie, je to jeho vec, sám si musí zvážiť, do akej miery môže pracovať v komisiách, do akej miery nemôže pracovať v komisiách, ako si bude zastávať svoju funkciu poslanca. Na to sme všetci tu, aby sme si zvážili, ako a do akej miery pre tých ľudí vieme robiť alebo budeme robiť. Sme v polovičke, v podstate sme v polčase. Máme ešte 2 roky na to, aby sme našich voličov presvedčili, že sme na správnom mieste a my nepresvedčíme, kde by to bolo. Takže ja ozaj si myslím, že mohli by sme skončiť v takom priateľskom vzduchu. Skončíme, dávam návrh na ukončenie rozpravy, pretože si myslím, že je teda predvianočný čas. Sme tu voľní poslanci, nemusíme sa zhodnúť názorov, môžeme kontroverzne vystupovať, ale sme tu na to, aby sme si názory vydiskutovali, či v rámci zastupiteľstva alebo mimo zastupiteľstva. Myslím si, že je to zdravé, ale myslím si, že momentálne situácia je taká, že to zastupiteľstvo by sme mohli skončiť s všeobecným konsenzom, že sme odviedli dobrú robotu a budeme sa tešiť na Janočné sviatky, na Nový rok a to, čo nás čaká v druhom polčase. Bol tu návrh na ukončenie rozpravy, takže najprv ukončíme, teda zareagujeme na tento návrh a potom faktickú, hej. Takže dávam návrh na ukončenie rozpravy k tomuto bodu. Hlasujme. Ďakujem. Rozpráva bola ukončená a dokončíme ešte faktickou poznámkou. Predseda komisie výstavby musím zareagovať. Pán poslanec Filip sa na komisie výstavby účastní. Mám také tušenie, nejakú 95% účasť má. Jeho aktivita je tam tiež spokojnosti, myslím aj ostatní nie sa vyjadrí, pokiaľ by mal niekto vyhrady. To ako dochádza na ostatné komisie. A ešte jedna poznámka. Ja som prispôsobil konanie komisii na pondelky, lebo takto bylo výhod pánu poslancovi, ktorý vlastne má aj úlohy vyšších orgánov svojej činnosti. Takže ďakujem. Dobre. Prosím teraz predsedničku návrhovej komisie, aby dala návrh na uznesenie. Áno. Návrh na uznesenie k materiálu číslo 20. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie vzdanie sa magistra Milana Filipa funkcie člena Komisie podnikateľských aktivít regionálneho rozvoja a cestovného ruchu ku dňu 31. oktobru 2016. Dávam hlasovať o návrhu tohto uznesenia. Hlasujme. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté. Dnešným záverečným bodom sú interpelácie. Na dnešné rokovanie nebola v zmysle rokovacieho poriadku doručená žiadna interpelácia.
Čiže končím tento bod rokovania. Keďže sme len prednedávnom vstúpili do čarovného obdobia vianočných sviatkov, s krátkym vianočným vystúpením nás prišli pozdraviť žiaci základnej umeleckej školy Michala Vileca. Tam sa narodil náš kráľ, ktorý
Pane, šeste zdravia poského poženania na húre úrodu, že mi priplodu. Ale... Pane, slaniny, tedu jak sa ovinu. Keby vám kúri húši rosli na užitek, dzecičky na radosť a pracelie boli na dobrú pomoc. Pochváľ Kristus. Ďakujem žiakom a pedagógom Základnej umeleckej školy Michala Vileca za ich vystúpenie, ktoré opäť potvrdilo vysokú úroveň umeleckej úrovne školy. Zároveň vám prajem príjemné prežitie vianočných sviatkov, ale aj zimných prázdnin, ktoré nás onedlho čakajú. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení hostia. Týmto sme naplnili program dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva, ktoré je posledným v tomto kalendárnom roku. Ďakujem členom návrhovej komisie za ich prácu i vám všetkým za účasť na dnešnom zasadnutí. Rovnako ďakujem vám za spoluprácu v pomaly sa končiacom roku 2016. Prajem vám príjemné prežitie vianočných sviatkov plných radosti, šťastia, porozumenia a lásky. V novom roku 2017 vám prajem veľa zdravia, šťastia, spokojnosti a len tie správne kroky a rozhodnutia. Zároveň prijmite moje pozvanie na rozlúčku so starým rokom a privítanie toho nového spolu s tradičným novoročným ohňostrojom na radničnom námestí 31. decembra. Končím 17. zasadnutie mestského zastupiteľstva. Dovidenia. Vážení televízni diváci, sledovali ste záznam zo 17. riadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva, ktoré sa v týchto priestoroch konalo vo štvrtok 8. decembra. Ďakujem vám za pozornosť a želám ešte príjemný zvyšok večera.